20 000 míl pod humorom podcast. Klasickým úvodom nenútená debata. Nenútená debata? Nenútená debata na začiatok. No, tak... Dobre, to si vyspatý, Kupko? Áno. Dokedy si spinkal? Neviem. Do 8. Okay. A ty si vyspatý po včerajšku? Ja som mal o 7 budík, áno. Yes. No. Máš budík, že dieťa ťa budí, alebo sam? Či počkaj, ja tu ešte nie som? Nie. Si. Už som tu, dobre. Teo, drž piču, sme ti povedali, kým ťa neprsná. Máš dostať signál. Ale toto je sranda, kámo, to som počúval ešte dávnejšie, keď bol Rytmus u Adely so Saifom, čo majú tú šovku, čo pozývajú hosti, tak presne tam bol. A oni majú vždy taký krátky úvod, kedy oni povedia 2 vety, 3 vety ku tomu hostovi, dá sa nejaký jingle, pesnička a ide sa ďalej. A oni rozprávajú, no dnes tu máme takého hostia a zozadu iba Rytmus sa ozve a oni dvaja, že ticho a že dobre, ty si prvý host, ktorý nepochopil, že má byť ticho v tejto úvodnej časti a normálne to je nahraté. Ale môžeš povedať, bráško, bol som prvý. Takže ja som není ovca. Toleruj to. Čo som ovca, aby som to robil ako ostatní? Ja chcem, aby môj syn vedel, že som tu. Páči, že minúta a už sme pri Rytmusovi. Ale toto my máme, že running tému. Tam to je Rytmus veľmi rýchlo. Ale však ako, no. No, to je, že Separ, Spirit a Rytmus. Hej. Ináč, ty máš veľmi pekné, si pekne zladený so svojím pozadím. Ďakujem, vôbec som si to neuvedomil, ale som bol v Hornbachu si kúpiť tie tričko? Akustické panely. Hej, tričko a mali k tomu akustické panely, tak som to... tak som si to takto spojil. A ty si v jakom kancli, keď si povedal, že ty si tiež v kancli? Ja mám v byte kancel. Že v byte? Máš pracovňu? Takúto kutičku. No. Kuticu. Veľmi pekná. Pracovnú kuticu, kde utekám pred rodinou. Trávim tu 23 hodín denne. Máš tam aj záchod? Je tomu mňa. Nie, ale serem do rohu. Mám taký kybel, čo Damkovi potom iba zabuchnem za dvere a podám mu a chodí to. To som si zase spomenul na túto. Videli ste tú South Park epizódu, kde hrali Warcraft? Ježi, mám. A iba zakričal, došla s Lávorom, ostrali ju celú a hral ďalej. Nemohol sa pohnúť od klávesnice. Good boy. To v tej pevnici hrali, nie? Áno, čo išli poraziť toho typka. Áno, toho typka chceli poraziť, čo ich všetkých likvidoval. Hej, to to super, no. Výborné. No nič, dobre, tak sme vonku, priatelia. Sme vonku, ježiš, neverím, že sme vonku. Priatelia, vítajte, toto je 20 000 míl pod humorom s Jakubom Citrónom Ťapákom, syn Jana Ťapáka, otec Eliky Ťapákovej, manžel Aleksandry Ťapákovej a s Jakubom Gulikom bytom Dubnica nad Váhom okres Ilabábo, skrátený s Jakubom Citrónom Gulikom podcast, @ joetrendy.theodorfirst.com. Áno. Prečo nehovoríš u Citróna, že aj synové z Mareka Ťapáka? Striháme, pípame. Aha. To je zamlčaná pravda, ktorá je tam medzi riadkami. Ináč dobrý nápad. Ty kokos. Chcel som pomôcť. To si ty, vždy keď si poviem, že pomocník, objaví sa mi meno Joe Trendy. Áno. Syn Jana Ťapáka, synové z Mareka Ťapáka, otec Eliky do piči, to už mi odpadne ten jazyk. Akurát som sa ťa išiel opýtať, že či si jedol dnes, lebo hltáš ešte aj písmenka z toho úvodu. No, tak vieš, to je tematické kvôli hostovi. Aj presne som chcel, že moja aura priniesol som jedenie slabík. Ako si na tom ešte s jedením slabík? Ešte sa ti to deje? Vieš čo, ako kedy? Asi na základe promile. Ale neviem. Ale hej, samozrejme občas nestihnem povedať všetky písmenka. Takže. Ja som mal včera tiež túto. Však my sme boli na vystúpení včera v kempe Merkur v Čechách a ja som tiež mal prvých 10 minút bol taký koktavý rozbeh, kámo, a neznášam, keď poviem slovo tak zle, že ho musíš až zopakovať. Nie, že ti to odpustia ľudia, že ty sám počuješ, že kokos toto mi nemohli rozumieť, tak sa musíš vrátiť a zopakovať ho. Neznášam to. Áno, to sú také situácie, že... A niekedy asi tak v hlave poviem, že to je, vieš, to je, keď pozeráš niečo po anglicky, ale že nerozumieš úplne všetko, ale nejak si to potom spojíš, že čo asi hovorili. Vieš, hej, že kontext. Kedy sa spolieham na to, že nemáme úplne tupých divákov. Takže hej, ale dobrá stratégia. Horšie je to, že včera sa mne zase stalo aj v prvej a druhej polke, že som išiel a zasekol som sa v punchline. Že som vlastne išiel povedať punchline a tam som sa zakoktal. Vieš, ako aj ten vtip, čo mám s tými
že motivácia zabíja a blablabla a že no uznajte, toto keď si povedia Česi v Tatrách, vieš, že tam taký ten, no, akože fungovalo to, ale vieš, že už zbytočné také zadrhnutie, no. Takže, a vy aj takto cez leto vystupujete? Máte vystúpenia? Boli sme včera, vieš, také je to roztrúsené, ja neviem, ja mám, že 2-3 krát do týždňa, ale akurát sme sa minule bavili, jaký výsmech. Minule sme sa bavili s klubom, že je to celkom, aspoň teda ja, že to mám celkom dobre roztrúsené, lebo minulé leto toho bolo až moc a teraz je toho tak, že akurát, že už keď pár dní mám voľno, tak tam príde nejaká šovka a som taký, že dobre, aj by som už išiel niekam a není to, že Ježišmaria, kam zase musím chodiť. A aj som sa teba išiel opýtať, že ty si dal také voľno, ne, cez leto? Festivaly vôbec a čo mal som Punchline jeden a potom mám ešte so Simonkou. Ona má ešte k tej svojej tour v auguste niekde Budmežice, niečo, nejaký opener 700 ľudí, tak nice. Jej to otvorím, nech má dobrú show. Ako sa ti otvárajú tie Simonkine show, lebo však vy ste boli aj v tej Lucerne, tam to ako dopadlo? Akože super, to je akože pecka, vieš, to tam ideš a tí ľudia sú ready, ale najhoršie, že v tej Luceri sa stala taká vec, že pred vystúpením vlastne už som išiel a niekto si tam zle sadol na niekoho miesto a nejaká ženská tam sa hádali a ja vieš, že no, že čo sa deje, akože nemôžete sadnúť inde, že ja tu mám lístky a že však, a že čo, akože čo to mám ja vyriešiť a ona, že hej. A ja, že ty, akože čo? Si to, že si v Lucerne, tam 1000 ľudí, ty ideš akože dávať set a ženská takto, že vyriešte to a že potom mi tam niekde poslali, že choďte si tam sadnúť, čiže no, bolo to celkom zaujímavé. Ale zobrali aj listky. Už nemáte listky. A von. Ale akože skvelá tá Lucerna, no. A prepáč, tam bol dvojak? Áno. Kokos, to je sila. Že Simonka takto tak príde dobrý deň. Ale hej, to ja tiež hovorím stále, že tam sú tí ľudia tak strašne, a hlavne však prevažná väčšina je tam žien, oni sú tak nabudené na ten stand-up, kámo, to je neuveriteľné. Pecka, no. A napríklad, že niekedy tam aj tie ženy tam nosia tých svojich mužov, ktorí akože, vieš, a potom tí sa ešte niekedy viacej ujebávajú ako dneska. A raz tam bol, neviem, kde sme to boli, v nejakej Prdelovice nad Kundou, neviem, jak sa to volalo. A Kunda nad Prdelovicou, viem, čo myslíš. Hej. A no je, že tam na boku sedel taký starý pán a sám tam bola pri ňom stolička voľná a že on, že kúpil listky, že jemu a žene a že ona nechcela ísť, tak išiel sám. A že taký starý pánko mal, ty vole 70 a strašne zlaté to bolo, udrbával sa tam, čiže perfekt. Takúto výhovorku by som použil, keby som zavraždil svoju manželku a ja. Že kúpil som listky, čo robíte? Kúpil som listky, neviem, čo sa stalo. Kde máte manželku? Nechcela prísť, nechcem sa o tom rozprávať. Nechcela sa aj prísť. Hovor vtipy, čo? Nafingoval vraždu tak, aby to vyzeralo, že to stalo počas vystúpenia, vieš? Že ja som bol mám alibi. Hej, a cez prestávku odbehol domov. To je taká typická Kolombovka, vieš, že mám alibi, tuto sám interpret mi vie dosvedčiť, že som tu bol, lebo kde máte manželku? Na záchod, odbehla. Na záchod. Neviem, možno, že sa pošmykla a spadla na nôž. A jej časti tela sú v nádržke v hajzli, ale neviem. No, komu sa to ešte stalo, vieš? Dobre, a tak máš také oddychové, hej, že to leto. Áno, máš nejaké dovolenky, ale vieš čo, no oddychové, tých kokos, no s obsom som toho toľko zažil, že... Ozaj už chodí? Jak sa má? Chodil stále, ale už odchádzalo mu chodenie, tak bol na operácii, ale dokonca aj po operácii bol, že celkom fajn, že nemusel sa na novo učiť chodiť, že akože super, že celkom zázrak, ale tak... poriadku a teraz bol aj 10 dní bol v kúpeloch, v Žiline bol v takom vlastne rehabilitácia, tak to mal, čiže bol som v stredu som 9 hodín z Talianska šoferoval a ešte som si dal hodinku, som si pozrel, Roasted sme si pozreli doma, aj náš výborná epizóda. Ďakujem veľmi pekne. Perfekt a išiel som do Žiliny ešte na otočku poňho, takže Dobrý, pekný deň. Jak kamionista aj posledné 2 týždne som mal, lebo boli sme aj že v Toskansku autom, v Tyrolsku autom, že ty že vieš, mám tú rakovinu opálenú, vieš, na tvári, vieš. Polovica tváre, nice. A tam ste boli na Dovči, alebo... Áno. Alebo Simonka vypredala nejakú arénu. Hej, to je Toskansko. Vypredala Toskansko. Boli sme tam so Simonkou iba takú dovolenku. Akože dali sme si, že 2 týždne voľno, len
prvá polovica bola Toskánsko, že sa my dvaja a potom s Dámkom sme boli ešte v takom jednom Južné Tyrolsko. Čo je vlastne, že Taliansko, ale všetci tam hovoria po nemecky a sú úplne rakúsky. Áno. A to je kde ste tam presne boli? Lebo však to je to, kde som aj robil, aj bracha tam mám v tom Südtirol. Ty vole, Južné Tyrolsko a bolo to nejaké... Neviem. Vôbec. To je to. Presne tam býva. No, to je vedľa toho. Tie mesta, že či to bolo niekde, že Bolzano, Merano. Bolzano bolo boli sme aj v Bolzane, to je tak hodinku odtiaľ bolo. No, tak môže byť. Dobre, to tam tam je pekné. Bolzano je pekné mesto, no. A tam je aj to Merano, to je také menšie, to je nejakých 40 tisícové mesto, ale pekné. Tam sme chceli ísť, ale nakoniec to nejak nevyšlo, lebo mali sme ísť na jeden výlet, ale v noci som niečo zle zjedol, tak som sa dostral v noci. Tak som povedal, že dneska iba pri bazéne budeme. Že keď sa tu dosanem, tak sa to stratí. Hej. Je tam veľa detí, to je pohoda. Mali hnedé lehatka, takže to. Áno. Dobre, a keď nemáš showky a tie festivály si nedal, tak čo robíš? Podcastuješ alebo? Vieš čo, no veľa nebezpečných obsahov sme nahrávali. Jak to robíte? Prednahrávate dopredu? Alebo... Máme aj nejaké prednahraté epizódy, mali sme so Strapom, tá už išla vonku, potom piatoček sme mali, ten ešte pôjde. Včera sme ale stihli nahrať takú, že akože aktuálnu, lebo ty kokos znamená, že povieš si, že máme na 3 týždne dopredu nahraté, že super, a potom sa dejú také veci, ty kokos, že musíš to ísť nahrať, lebo potom už by to bolo zbytočné. Čiže hlavne akože asi tie podcasty a venujem sa rodine a tak a upratal som si kanceláriu. Ježiš, krása. To je vždy dobrý pocit. Hej, a teraz idem ešte že na týždeň na Oravu a tam by som už chcel aj zobrať nejaký zápisníček a niečo napísať. A aj tak sa pomaly pripravovať na sezónu. Mám nejakých akože 10 minút nových, čo som na záver sezóny už dával a že celkom už fajn to je, ale chce to ešte jedných 10 minimálne, no. Ale dobre, akože ja som, vidíš, toto sme sa aj s Citrónom bavili predtým v niektorých epizódach, že ja som si tiež tak sa snažil dať to leto, že čo najmenej toho, že také, že aby si mal aj oddych, aj čas na to, že proste, že byť doma a keď chceš písať matro, že nebyť vyrušovaný tým, že musíš ísť do obeda niekde, večer niekde a furt máš také rozkúskované, vieš, že si vieš sadnúť aj na 4 hodiny a proste robiť na niečom, nie že po hodinkách furt, lebo to ja neznášam, to je, furt ťa to vyťahuje z toho sústredenia, z toho rozmýšľania. Ale tak sa stalo, že však tuto sme vlastne s Citrónom boli včera hentam, na Punchline idem teraz o týždeň, či kedy... Tam ste riadne, on je dobrá zostáva, ty kokos. No však my dvaja, pozeral, to stačí. Hej, ale však aj Miky Satmo, hudák tam je. Áno, to je vlastne, že konečne spolu versus 20 000 mil. Lebo akože my sme boli, ten Punchline, čo sme mali v júli, tak... tam ty kokos, akože nebolo veľa ľudí, ale akože podľa mňa to je normálne, vieš, nejakých 130-150 ľudí tam bolo, vieš, že bolo to také... že nebolo vypredané. Hej. Ale... Ja som tiež myslel, že hovorí o zostave. Tam nebolo veľa akože komikov. Hej. Vieš čo, samo ja a Bedna. Hej. Bola Dia, ale kokos Juri bol prvýkrát na Punchline a Juri, ty kokos, ten dal taký ten svoj starší set, ale prvýkrát na Punchline tak dal best a že ty kokos tam ľudia šťali, akože extrémne išiel. Hej, super. Piči, strašne dobre zakiloval. Dobre. Juri. Adam mi zase hovoril, ako nenávidí psov, čiže tam bolo to troška... Ale Adam mi vždy vie, čo povedať. Ale akože vydarená šovka, myslím si, super. Že bolo to fajn. Hej. Ono je to cez to leto také ťažšie, že aj vypredávať tieto klasiky, čo sú počas celého roka, alebo predsa len tí ľudia chodia po všetkých takýchto tých festivaloch a tých open air no a veciach. vieš, a keď je pekné počasie, radšej si chceš niekde vonka na terasku môže drinčík dať a... Ja iba keď je zamračené. Áno, hej. Ja iba keď prší a sú blesky, tak vtedy najlepšie sa mi popíja na teraskách. Včera sa to strhla taká búrka, tak idem sa prejsť. Hej, áno. To som ja. Tak my sme mali šovku na tom hrade Bzovi, kde nám aj pršalo. Som prvýkrát zažil vystupovanie v daždi. Hej, bolo to romantické, ako si to vždy predstavoval. Áno, bolo to presne také romantické. Tak hovoríš punchline do toho, jak ti teče do úst. Hej. Tak Pavol Rusko budeš pluť. Tak ale debil, nezobral si ten dážnik, lebo že jak budem vyzerať s dážnikom? No však ale tam prídeš jak oni, jak nejaký technik, že... Niekam to vyzeral, vieš, ako keď niekedy sú, že a máme tu dneska aj že nášho meteorológa v teréne, prosím, aká je situácia s tým dážnikom, jak bevelogua, nie? Bevelogua, presne. Bokne to jak kokot. No rád by som už išiel do stand-upu, som celé vlasy mám mokré, vyzerám jak kokot do piče.
Inak sorry, ja už som jak moja mama, ty vole. A prečo si dážnik nezobral? Moja mama má strašne dobrú túto poučku, keď je zima, je vždy zima. Normálne, že 37 stupňov Bibione, Taliansko, nejak to fúka na tej pláži. Ty vole, ale však ona ona nemá nejak veľa rokov, že vieš, to už starí ľudia tak majú, že polievka je buď stále, však polievka je buď stále studená, alebo stále horúca, vieš, že to už... Tak moja mama má 60, neviem, že podľa mňa tak to je v pohode. To je už jednou nohou v robe, ale... nie, ale má strašne peknú vec, to vždy sa smejem, keď povie, že on naoblieka sa a ja hovorím, že ty kokos, vonku je 30 stupňov alebo toto a ona, že nech sa zima hanbí. Nech sa zima hanbí. Ja hovorím, dobre, nemám ďalšie otázky. Myslíš, že my budeme takéto pranostiky niekedy? Ježiš, jasné, však vidíš, že ja už teraz hovorím, ale prečo si nezobral ten dážnik, Kupko, keď som ti ho dával na pódiu? Áno. Máme takže teraz to prichádza pomaly. Takú vychytávku v aute, že v Škode, že máš vo dverách dážnik. Hej. Tak minule som ho že využil, takže som sa tešil, takže paráda. No obdivovali sme tú vašu Škodu, kámo, keď sme odchádzali z team buildingu, lebo akože namakané. Hej, akože je to super a zvládlo to aj tie cesty teraz, takže celkom som spokojný, no. Čiže... No, to je pekné, hej. Aj to dobre vyzerá, však to je, že dobre to ťahá určite, že to je také spoľahlivé autíčko. Áno, čiže... spokojnosť. Akože lepšie to je ako ten Peugeot, čo sme mali, ten bol tiež super, ale ten Kodiaq, no vieš, to už nie je tak, že Škoda, už proste už to dobré auta, vieš, že to už... Ale vieš čo, ale podľa mňa, akože to boli vždycky dobré autá svojím spôsobom, že keď sa pozrieš dozadu, ja neviem, napríklad ešte favoritky v 90. rokoch, tak oni doteraz, čo majú ľudia, čo som videl niekde raz nejaké relácie alebo nejaké reportáže, alebo čo to bolo, že čo majú už, akože to sú už veteráni, lebo bolo rok, dva dozadu, že ktoré auta už teraz môžu byť ako veteráni a už tam boli favoritky, že už to presiahlo tých 30 rokov. A týpek hovoril, že to boli jedni z najspoľahlivejších motorov, že to dlho vydrží, že nevýhoda tých aut bola, že tá karoséria, že to dosť rýchlo vedelo korodovať, že tak o to sa musíš starať, ale že motory veľmi dobre vydržali. Áno? A myslíš, že Felicia, alebo ktoré to bolo, že koleso vedelo vypadnúť za jazdy? To bolo... Viem, že nejaké to bolo nejaké obdobie, že vlastne, že stalo sa, že šofér je pri tebe koleso tvoje, vieš, zrazu. Nie, že mohlo, ale vedelo. Vedelo to urobiť. Pozri sa, čo dokážem. Áno. A to ste vedeli, že škoda, že oni vlastne začali tým, že najprv bicykle vyrábali? Nie. No tak to som vás teraz troška niečo naučil. To je pekný fun fact. A ja som zase počul a opäť, ak nás počúva niekto z bulváru, tak pravda nebo báchorka? Toto fakt neviem, ale že však tie Škody, ja si pamätám, že tiež že neboli to zlé autá, ale že sa často kradli. A neviem, že či jednoducho sa kradli. S tým tenisovou loptičkou z kufra, nie? S polovicou si videl Toto vôbec neviem, ale pamätám si, že keď sa iba dospelí okolo mňa rozprávali o autách, tak bolo, že Škody, to sa kradne, to ti ukradnú hneď, to je akože najčastejšie kradnuté auto, blablabla. Ale teraz, a toto zase neviem, či to je pravda, alebo som to iba počul, ale mám taký pocit, že oni teraz pár rokov dozadu však zmenili dizajn tej Škodovky a že vraj zamestnali nejakého dizajnera, ktorý predtým robil pre BMWčko. Ale to som si není istý, ale dáva mi to zmysel, lebo normálne, že keď idem po ceste a vidím za sebou v rýchlosti nejaké auto a ja hovorím, že ty vole, aký bavorák a prejde super. Vieš, že veľmi sa podobajú tie masky. Podobajú, ale oni sú však dlhé roky pod Volkswagenom a tam sa to dosť vieš, tými Volkswagenmi akože podobá, aj dizajnovo niekedy. Ale len to som chcel, že jednak aj kedysi, že boli čak určite Škodovky, že aj kvalitné, aj nekvalitnejšie, však ako to býva, že máš rôzne, že máš lacnejšie tie modely, tak preto tak potom to tak aj vyzerá. Ale veď si zober, že aj tie oktávky, také tie, ja si to nepamätám, ktorá rada to je, ale tie oktávky také tie, čo ešte teraz vydávaš na cestách, tak veď to mali normálne, že to boli policajné autá, že dlhé roky, vieš, tak to asi nemohlo byť len tak, že nejaký črep. Mohlo. Tak dobre, mohlo. Prečo by to nemohlo? Ale tak akože v porovnaní Polícia je tá, ktorá je financovaná najlepšie v tomto štáte. Nie, tak ale vieš, že si zober aj teraz, že oni mávajú furt, aj u nás, to vždycky boli tie Kie, Volkswageny, Bavoráky, aj v iných krajinách, potrebuješ rýchle auto, aby si dohnal toho. To kde v Taliansku, či kde Bugatti majú, že to majú troška lepšie. Trošku. Hej, no dobre, tak reklamný blok o Škode máme
máme za sebou. Toto strihame celé von, to nebudem robiť. Strihame celé. A ešte to mi napadlo, že keď si hovoril o tej škode, že robili bicykle, tak myslím, že to bola Nokia, že Nokia, vieš čím začínala Nokia kedysi? Ne. Toaletným papierom. Aha, okej. Pravda, nebo báchorka? Tiež bol, že nerozbitný toaletný papier, vieš, že... No, tak, tak vidíš, vieš zmeniť svoje pôsobenie, keď áno, musíš doba iba vyžaduje. No jasné. Hej, ale potom začne jebať niektorým ľuďom a milé muziker som pozeral, ty kokos, že rybarské potreby predávajú golfové palice, vieš, že gramofón som hľadal, že muziker dáš, ty kokos, a oni ma úplne zmiatli. Ale taká, že... Ale hej, oni sú že onlineový obchod, oni predávajú, tuším, aj bicykle a kadejaké veci. Ale keď dojdeš priamo do muzikeru, tak ako tam máš iba tie... Hej, ak prídeš do Čiba a kúpiš si tam šušťaky a deku. A dáš si k tomu kávičku. Áno, čiže vlastne... chicken nuggets. Kúkave máš proste deku a stan, tak isto ako v Hornbachu máš tričko. Áno, presne. tak, that's the business, boy. Kúpte si 2 a dostanete akustické peny. Áno. No dobre, Tejko, ale my sme ťa vlastne však pozvali a tešili sme sa na pojmy, dojmy a nálady z špeciálu. Ty máš von špeciál. Áno. Prvý Prečo práve ja na Vojo a išlo to 26.7. ak si dobre spomínam. Tak 2 týždne dozadu. Tak gratulujeme. Ďakujem veľmi pekne. Tešíme sa. Vidíš, Kubo, kde si mohol byť? Áno. Keby som nebol čurák. Mohol si byť pozvaný do svojho podcastu. No nie, super, no tak povedz, že ako sa cítiš, aké sú prvé ohlasy a aký máš z toho dojem? Vieš čo, nervóznejší som bol asi pred live shows, lebo predsa len, že tam sa to láme, jak sa hovorí. Čiže tam som bol, že predtým nervóznejší a bol som celkom, že v kľude, keď to akože malo výsť, lebo však čo sa stane, vieš, že jedine, že ten strih, že či tam náhodou nebude nejaké, či to nepostrihajú zle alebo čo, ale tak tie predtým špeciály tiež nemali viac menej žiadny problém, si myslím, čo ste mali, čiže vieš čo, v pohode, dokonca som si to sám pozrel, čo ja akože neznášam na seba sa pozerať, ale tak pozrel som si to a že spokojný som bol, že dobre to vyzerá, naozaj tá produkcia, to je masívne, vieš. Vyzerá to super, ja reálne, som si to tiež pustil kúsok. Netflixové, môže to konkurovať tým Netflixovým akože špeciálom, čo sa týka vizualizácie a tohto všetkého, čiže tam bol good job, strih dobrý a akože ja som sa na to pozeral a ty kokos, vieš, taký, že bude sa smiať niekto na tomto, vieš, lebo tie vtipy už máš 1000-krát obehnuté, čiže v pohode, ale zatiaľ... Práve preto sa budú na tom smiať, lebo to je overené, lebo to je vyskúšané, vieš. Áno, však samozrejme, že dneska mi kto si písal, že na Andera sa nechytá, že... A ty Žijovi, to bol môj celoživotný sen. Ty kokos, hej. Boha. Ale to je akože top, že už nie sme, lebo bolo obdobie, že Lasica Satinský, že sú oveľa lepší ako my, ale už to ľudia dávajú, že už under. Čiže super. Ale akože som spokojný s tým, ako to vyšlo, ako to aj to nakrúcanie dopadlo naozaj. Som si to užil a taká tá skúsenosť, vieš, nevieš, kedy to ešte budeš mať takú príležitosť v takej veľkej produkcii to robiť a takto, čiže som naozaj, že veľmi, veľmi spokojný. Super. A máš super. Celý ten záznam, koľko to má tak hodinu do hodiny, že? No? Hodinu to má, je tam aj, že intro so Simonkou také krátke. A, to je pekné. A že či je to celé tak, ako to bolo, alebo že niečo sa odtiaľ vystrihlo? Nejaké pasáže? Jeden joke tam nie je, ale to sme sa aj predtým bavili aj s Robom vlastne, že on povedal, že OK, že daj si to tam, ale že sa to tam že nejak, že nehodí, ale že ten koncept, že inak by im to držal, ja som to povedal, že to je taký ten môj joke, ktorý si vlastne vždycky dávam len tak na rozbeh ľudí, vieš, čiže keď to tam budem rád, keď nie, tak akože nič sa také nestane. A čo to bolo za joke? Ten o tom Zubárovi, čo máme, to je taký one-liner, neviem, či vieš, že vlastne, že penisom v ústach, áno. Áno.
čiže tak väčšinou, ako všetky moje vtipy. Taký na rozbeh. Taký na rozbeh. Aby som si ich získal. Nech ľudia vidia, že vlastne ako sa budeme uberať, akým smerom. Hej, presne. Tak my máme presne také na rozbehe. No, skúsim si vás, či máte radi čierny humor. Zachytili ste, že sme mali atentát na našeho premiéra. Týmto sa otvárajú šovky. Ináč to je najlepšie, že zachytili ste? Si predstav, že na Slovensku to niekto nezachytil. Že vlastne tí, čo ešte chodia na nás. Inak to by bolo super, že počkaj, čo? Jediný Juri podľa mňa je taký, že... Čo? Kto je Fico? Čo je to atentát? Čo, Mečiar už nie je? No najviac to zachytil asi Fico, no. Áno. Áno, doslova. Niekoľkokrát. No, ale akože som spokojný a akože, čo mi aj napísali nejakí ľudia, aj že cudzí a takto, tak väčšinou nejakú pozitívnu kritiku som dostal, že super. Na Facebooku som nepozeral komentáre, lebo však tam netreba. A iba čo mi aj ľudia poslali, takto, čo to zdieľali, takže zatiaľ mám pozitívne reakcie na to a uvidíme. Akože stojím si za tými jokami, robil som na tom dlho a podľa mňa veľmi som rád, že mi to dramaturgicky, že som to fakt, že pekne vyskladal, to sa teším, normálne, že sám seba pochválim. A prepáč, ku tomuto aj si to s niekým konzultoval, alebo sám si to celé robil, že... Vieš čo, s Matejom Adamim, ale viac menej on mi povedal, že moc k tomu nemá čo. Že teda respektíve k tej dramaturgii. Jedine, že sme tak, poštu som tam chcel dať a tu som ako keby, že nevedel, že kde. Jasné. Čiže to sme sa tak, to som s ním konzultoval, ale zvyšok viac menej som mal takto sám. Som to urobil ako Chris Rock, vieš, čo je v tom dokumente s Kevinom Hartom. Áno. Tak som si že zobral také farebné kartičky a tematicky som si, vieš, že keď je o Damianovi, že modrou, o rodine a takto, a tak som si to nejak tak vyskladal, že som si robil takú farebnú schému. Je to pomoc veľká. Ja som toto isté urobil s tipmi jokov v dokumente a dal som si, že obyčajný vtip, ja neviem, zelenou, nejaké také nechutné témy, že sranie, vajce a neviem, čo to som dal. Oranžovou, sexuálne náražky, sexuálne vtipy boli ružovou a tvrdé vtipy tuším modrou alebo nejakou a presne tam pekne vidí, že aha, že však ale tu mám dve strany alebo obrovský chuchvalec týchto nechutných vtipov, tak skúsme to nejako preriediť, skúsme to akože nejako premiešať a tá vizualizácia ti strašne pomôže v tom, aby to bolo vyrovnané, vyvážené. No. Hej, akože je to mega, akože podľa mňa však tí svetoví komici sú na to, aby sme sa od nich nejak, nie že inšpirovali, ale možno, že... Kradli. Áno, ujebal to, no ja prídem, ujebem, ešte som aj Chrisovi Rokovi písal, kokotko, ujebal som ti to a nerobíš s tým nič. A poslal ale nie, normálne by si vieš, ako Chris Rock mal v tom dokumente, že mal tie papieriky a že tuto budem hovoriť o Willovi Smithovi, tak ja som hovoril som o Willovi Smithovi. Hej, že by som to takto dal, to je bolo super. Vieš, že také veci, že viete, mám 56 rokov teraz a... Moja dcera študuje vo Francúzsku. Hej, a my černosi máme problém a že... Premisu by si zopakoval 3-krát, kým prídeš k punchline. Hej, áno. Čiže to je bolo super. Však vlastne ty si bol aj live, nie? Ciťko, vy ste boli na tom prvom. Bol som na tom prvom a však aj som sa ťa chcel opýtať, že jak porovnávaš, ale ja viem, vlastne toto je hlavne pre posluchačov, že porovnanie toho prvého a druhého, lebo ten prvý, čo sme boli, však to som ti hovoril, že za mňa veľmi pekné. Už keď som odchádzal, vedel som, že tá atmosféra v tom druhom bude lepšia, lebo proste o 8:00 je iná nálada. Je to proste, inak sú nastavení tí ľudia, není sú uponáhlaní z roboty a v kľude si sadnú a majú ten večer akože pred sebou. A scéna bola výborná, mne sa to ľúbilo, so Saškou sme sa bavili a hovorím, jediné čo, tak to nazvučenie v tej tržnici bolo zvláštne. Pri tebe to nebol problém, ale Šimon tým, že hovoril, tak akože on má tak mikrofón ďalej od úst, tak chvíľku sme si museli zvykať, že nepočujem úplne dobre. Ty si mal vlastne Šimona, Mateja Makovického, ten išiel tiež lepšie a potom ty už keď si išiel, tak si mal mikrofón pri ústach, takže to bolo normálne zrozumiteľné, len hovorím, jediná vec, ktorú som sa trošku zlákol, bol na začiatku ten zvuk. Ale potom teraz však som si aj pozeral ten úvod a že jak to vyzerá, natočené je to výborne a ten zvuk, ja som presne vedel, že keď bude nahratý a bude v tom finále špeciálovom, tak to bude super. A je to krásne rozumieť, ľudí je pekne počuť, takže ten výsledok je výborný. Len hovorím, toto je také nešťastie tých obrovských priestorov, že ten zvuk sa ti tam vie stratiť. Ale našťastie na tom tvojom hodinovom to nejako nebolo cítiť. Áno.
No, bolo to tak, že o tej 5. vieš, to bolo, že prvýkrát vlastne premiéra pred ľuďmi s tým, že celým. No. A teda bol to taký, že som si ako keby prvých, neviem, 5 minút, 10 som sa ako keby tak zoznamoval s tým celým pódium a takéto veci a potom už to odsýpalo. Ale akože ľudia boli fajn, ale presne, no tak poznáme to, keď sú dvojakí, hej, že rozdiel medzi o 5. a o 8. proste bolo to po piči o tej 20. Bolo to skvelé. Akože o 5. tiež som bol spokojný, som sa bral tak, že OK, mám na to dať tú hodinu. No jasne. A potom vlastne už som si to tak aj užíval o tej 20. ešte viacej, že už som bol tak uvoľnenejší. A už lebo si skúsil presne, že OK, že udržím tú pozornosť a vieš už sa tam potom aj uvoľniť a zahrať. No sa ťa chcel opýtať, to si zle pamätám, to bolo na tebe alebo na Kubovi ten heckler taký, že čo ti tam vykrikol. To bolo tuším na tebe, nemal si tam ty? U mňa, hej. U teba, hej. Hej, tam bol... Tak... A čo ti to povedal? Čo si na ten joke s tými huslami, že raz budeš na nejakej akcii a vyťahneš husle, zachráneš akciu, že tak ich vyťahneš, akože je to joke, ktorý naprvu napadne asi hocikomu, čiže v pohode. Normálne, že to je taká vec, ktorou počítam, že niekedy to niekto môže vykriknúť, hej, že možno, že ho nebaví ten set, ale akože husle sú podľa mňa jeden z mojich najlepších a mám ho stále, aj po tých rokoch ho mám rád, čiže... Ale to nebolo akože vzlom, že by ti toto vykrikol, ale ty si mu dal krásny odjeb, ne? Čo si mu tam povedal? Drž piču, ty kakot. Áno, to bolo to. Ježiš, krásne napísaný punchline. Premyslel som to. Neviem, ale mal som aj potom v tom druhom taký, nie toho type, ktorý sa na všetko hlásil a pri tej škole to mám a... Áno, ten sa furt hlásil na všetko a tam si mal peknú interakciu. Že kto má AIDS? Ja, vieš. Čiže tam, dobre, akože mám to rád, keď takto... že aj vyšli mi aj tie interakcie s ľuďmi, lebo kamoš sa ma pýtal, že a to si mal tam dohodnutých ľudí a že ako keby že čo som Jimmy Carr alebo čo. A... Toto mi prosím vás vysvetlite, že prečo všetci hovoria o tom Jimmy Carrovi, že má dohodnutých tých ľudí. Lebo má dohodnutých ľudí. Ale odkiaľ to viete? Lebo dokonca aj ľudia... podcaste. Nie, on tam mal tie veci, kto si hovoril, že bol na ňom niekde na vystúpení, a potom, že dokonca to isté v tom špeciáli je, čo akože úplne inde nakrúcal, že ako keby úplne rovnaké reakcie, rovnaké interakcie s ľuďmi a takéto veci. Ja to chápem, ja sa ho nejdem ho obhajovať ani nič, len chcel by som vedieť ten zdroj tohoto, pretože má jeden špeciál, neviem presne, ktorý z nich to je, ale tam má v podstate bit celý, ktorý je, že my sme vás na začiatku poprosili, aby ste posielali SMS-ky a ja budem potom na ne reagovať. A toto viem, tuším, že hovoril aj Kubo Lužina, že toto bolo rovnaké aj na tej showke, na ktorej oni boli a aj v tom špeciáli. Hej, ale tomuto rozumiem, že keď máš pripravené nejaké veci, tak akože odeby. Ale potom je milión videí na YouTube, kde že mu normálne, že v strede setu on rozpráva a niekto mu niečo vykrikne a potom iný mu vykrikne a neviem čo, a to sa mi až sa mi nechce veriť, nehovorím, že to tak je, ale nechce sa mi veriť, že každá jedna takáto interakcia by bola pripravená, plus však ja som pozeral zopárkrát aj tie jeho 8 out of 9 cats, alebo čo on má nejakú takú tú talk show svoju, kde toto, a on tam brutálne vie rýchlo reagovať na tých hostí a to tiež mi nepríde pripravené. Ale hej, akože však, ale tam nikto nejak, aspoň ja, že vôbec, že by som nechcel ani, že spochybňovať, že je nejaký, že je nekvalitný alebo čo, podľa mňa určite to má, ale podľa mňa, že už keď robíš aj ten špeciál, tak ako keby chcel to mať, že tip-top, vieš, že on je taký perfekcionista. Áno, to je pravda, len hovorím, že či to je niekde akože verejne priznané, alebo si to len myslíme všetci skôr na základe. Skôr tak, že ľudia, čo písali, že bol som tam na vystúpení a vlastne, že je to isté, ako keby, čiže môže to byť tým, ale akože, neviem, počúval som aj si nejaké podcasty, akože viacej ma inšpiruje nejaká jeho work ethic a celkovo nejak pohľad na svoj mega inteligentný, možno, že ako jeho jokes, že že mám tam obrovský rešpekt, ale že viac ma baví počúvať nejaké podcasty s ním, ako že si hodinovku pozrieť, neviem, že jasne, chápem. Ale akože super, no len už niekedy mi také repetitívne príde, že on má niekde nejaké joky v nejakom špeciáli a také isté má aj v ďalšom, že to mi príde celkom halus. Hej. Ale ty si tam, sa mi ľúbilo, že ono evidentne teda ten celý záznam, čo je, tak je z tej showky o 8, že? Není to asi je to možné, že je to tak, ale vieš, nepamätám si to.
A ono je to Roba ťažko som sa aj pýtal, že jak to urobili, on, že veď si pozri a uvidíš, a že ja si nepamätám, vieš, že to bolo pre Boha, to 2,5 mesiaca. Pozdravujeme Roba, on je najlepší vo vyhýbaní sa odpovediam. Áno. Počúvaj, aké to má videnia? Je spokojné vedenie. Áno. Nepovie ti. Mne napísal, že je to OK. Je to OK. To je ty kokos, vieš, také, že no čo kokos, no prerobili sme, jasne, nie si Simona, ty debil, čo čakáš, vieš? Robko, pozdravujeme, ďakujeme za Jasné, akože super, akože spolupráca bola, že super s ním, všetko v poriadku, aj viac menej nezasahovali nejak, že do materiálu, alebo takto, keď tam bolo niečo, že bola tam nejaká taká vec, keď som akože, že posladím, že čo to budeš mať a vral, že toto je také, že či to tam musí byť a to bol akurát nejaký bit, ktorý som si bol taký, že to je, že dám ho tam, ale že nič sa nestane, keby tam nebol. Vieš, že nie je to také, že ty kokos, že keby tam bol nejaký joke, ktorý tam proste chcem dať, že musí tam byť, tak... Hej, a nadväzuje ti na niečo iné, tak áno. Áno, čiže takto som to cítil. Jasné. No, ja som si to vlastne však pozrel na Vojo, keď to vyšlo. My sme zrovna boli niekde na výjazde. Neviem, či sme boli na tom Fraji, alebo niekde tam. A celé, tak ako hovoríš, že natočené je to veľmi pekné, že fakt je to, vidno, že to je akože drahšia produkcia jedno s druhým a akože super to bolo, že na to, že ja to som sa chcel ešte spýtať, keď sme sa o tej dramaturgii bavili, že kedy to dostalo tú finálnu podobu, lebo viem, že my sme boli spolu vtedy v tom Zvolene, v takomto podniku vystupovať, kde si hovoril, že si, čo sme tam išli dvakrát, Prievidzi. A že ty si to vlastne išiel teraz vyskúšať, že tak viac ucelenie, aj keď to nebolo stále, že celá hodina v kuse a tam viem, že už si to nejako mal akože zoradené, že to už odtedy zostalo, alebo ešte si sa hral s tou dramaturgiou? Vieš čo, viac menej halo, že ja keď som si tie kartičky vypísal, že veci, ktoré by som tam chcel dať, že chcel som, aby aj koncept nejaký malo a takto, tak ono viac menej takmer na prvú som to mal už urobené. Okay. Že, neviem, možno aj podvedome som niekedy nad tým tak rozmýšľal a čiže viac tá dramaturgia mi naozaj že veľmi rýchlo išla. Aha, tak super. No a čo sa týka tých vecí, no však jasné, že drtivú väčšinu som poznal, keď chodíme spolu po výjazdoch, ale boli tam presne veci, ktoré že to sú ako filmy z detstva, že napríklad nejaký Shutter Island, sa ťa niekto spýta, videl si Shutter Island? A ty, že no, poznám to z detstva a poznáš len, ja neviem, z toho filmu, že 20 minút. Jedných 20 minút, čo si vždycky na to narazil v telke, keď to bolo a videl si to 10 krát, ale nepamätáš si, ako to bolo neskôr, ako to skončilo, ako to začínalo, pamätáš si len tých oných. A to je niekedy... Prepáč, že budem vychytávať, ale Shutter Island z roku 2015. Pamätáš si to z detstva, ne? Akože ešte... To sa Damiana môžem spýtať, vieš, že ona... Je to starší film, podľa mňa, no. No a vieš, že presne aj pri niektorých tých setoch to tak bolo, že poznám to, ale že nikdy som poriadne nepočul, ako to je vypointované celé, alebo začiatok mi ušiel a tak. Ale boli tam aj veci, ktoré som sa mi že nepočul, ale to bolo niečo aj s tou máš tam to s rodinou svojou, áno, že to je klasika, že keď sa vrátiš do Kubína a to si pamätám, ale boli tam nejaké veci, neviem, či ešte Simonka a tvoja mama. Áno. Ten set. To je veľmi pekné. To som tuším, že ani nepočul. To bude asi niečo aj jedno z tých posledných nových vecí. Vieš čo, práve, že to bolo, že to som mal len tak kedysi, len ako takú poznámku mimo a dal som to možno, že 2-krát, ale viac menej som sa že tak k tomu vrátil, že to môže byť celkom fajn aj prepojenie s tým, keď som ísť z mojej rodiny na Simonku, tak som to zobral a som to rozpísal trochu. Čiže to je tam asi jedno z tých, že najnovších takých vecí, čo tam mám. No. Keď sa o tom bavíme, prepáč, Kupko, tak ktorý materiál je že úplne najstarší a ktorý je že úplne najnovší v tom špeciáli? Vieš povedať? Najstarší možno, že to je hneď ten úvodný joke o Janovi Gorduličovi, to je taký ten beat, ale Husle pošta budú asi najstaršie určite, také, že to už sú také sety, keď som si povedal, že OK, že viem napísať vtipné niečo. A potom najnovšie, podľa mňa ten posledný, ten Bulvár, môže byť, to je asi jedno z posledných. Áno, to sú tie fotky, Peter, to je vynikajúce. Hej. A to je ty, ako vieš, a to fakt, že to som iba prepísal, čo sa stalo. Áno. Hej, čiže... Tak len do poznámky Shutter Island 2010. 2010? A to, co má 19 rokov, stále to je ešte som mal 19. To je detstvo. Ranné detstvo. Ja už som ukončil vysokú školu vtedy, vieš, ale okej.
To je detstvo. To je hajzel, jak si to vygooglil, ty kokos. No tak fact checking. Ale áno, dobre, mne tiež bolo, že 2015 je asi veľa. Pravda že, nebo báchorka? Pravda nebo báchorka. Ja som chcel ešte k tomu iba doplniť, že mne sa strašne páčilo, ako si zakomponoval pekne ten, lebo však to sme spomínali, ale Markiza a Vojo bola v podstate aj u mňa, nie že podmienka, ale hovorili mi, že bolo by dobre, keby tam zaznie ten názov toho špeciálu, vieš, ruku na srdce, že keby to tam niekde zaznelo, tak akože dobre, vieš to tam nejako prepašovať. A pri tebe sa mi strašne páčilo, že to bol vlastne taký až running joke, lebo u mňa napríklad, u Simonky tuším, to bolo iba povedané, že teda však ja sa tu pred vami vyzliekam do naha a to je také pekné, že sa toto, super. Ja som mal, že tak akože úprimne ruku na srdce, čo by ste povedali, keby ale u teba sa mi ľúbilo, že to bolo v podstate až ako joke, že si to zopakoval 3-4 krát a to bolo presne, že kokot, prečo práve ja, a vtedy ešte aj smiech prišiel. Hej, ináč toto je celkom halo, že akože vedel som, že to tam použijem, mal som to na viacerých miestach, že aj viacej, a nechal som to na voľnobeh, ako mi to zo mňa vypadne, keď to chcem povedať. Čiže som troška išiel do risku, ale vyšlo to. Čiže... Lebo mne sa páčil aj ten úvod, čo ste mali so Simonkou, to tam veľmi pekne akože zapasovalo a páčilo sa mi to, lebo ja mám rád takéto tie prekrývania sa, že však veď jasne sme z jednej skupiny, vy ste proste zobratí spolu, že tvoríte pár, ale aj tak je to také, že páči sa mi to, že zrazu ty máš svoj špeciál, ale je tam prekrytie s inou komičkou, že to tam na začiatku, že dobre to bolo, akože pekný nápad. A ja sa pri tomto sa priznám, že presne, keď tam bolo, že prečo práve ja, tak presne tam také až také PTSD, ale ja to nemám akože zažité, ale viem, že keď ty si mal že ruku na srdce, že musí to tam zaznieť, a už len to, keď viem, že musí a že to tam musíš akože niekde na silu dať. A nikde mi to akože, išlo to pekne, tak ako Citrón hovorí, len pri jednom vtipe mi to bolo, že a toto to pôvodne nebolo a je to tam a mne akože osobne to vadilo, ale však ľudia akože normálne na to reagovali a to bol vtip o tom, jak si mal utrieť zadok Damianovi. Lebo viem tam, presne, kde to myslíš, že Damian, prečo práve ja, hej. No a ty tam je to ako v origináli, že ty povieš, že prečo si, že kde to tam povieš, už ku koncu? Áno, ku koncu, a ja to mám, že mal som tam, že Damian prečo, a teraz som že prečo práve ja. Čiže akože ono to tam bolo, len práve ja som tam doplnil. Jasné. No a tam keď to bolo, a ja si hovorím, že či to je, že či ti, nie že povedali, však ty si to akože sám, ale že už tým, že som sa na to nevedel tak objektívne pozrieť, že som vedel, že za tým je toto, tak pri ničom inom mi to akože ani nevadilo, ani nič, že len som tam bol taký, jasné, no však treba to zopakovať párkrát, ale tuto som bol taký, že poznám ten vtip a teraz tam toto akože zaznelo ale len to, ani neviem to akože popísať, nie, že by mi to že vadilo alebo niečo, ale bolo to také, že ten originál sa mi, že toto mi prišlo tak na silu. To je presne preto, lebo poznáš ten originál. Lebo to poznám, ale akože akože odstupom od toho, keď si videl reakciu ľudí a toto tak oni reagovali v pohode. Tak ale toto je náš žalúd, lebo toto je jediné, že čo som už skúšal aj predtým, a keď som to prvýkrát skúšal, že už s týmto, tak ja som bol taký, že presne to, čo máš ty ten pocit, že inak to bývalo, ale ako, vieš, ono keby, že sa mi to tam že úplne nehodí, že to tam na silu, tak to tam nedám, ale presne, že už človek, keď je naučený inak na to, tak je to také ťažšie, ale v pohode nakoniec. No ale že veľmi pekné to tam, veľmi pekné to bolo celé a jednu vec som si všimol, že keď som ťa takto, lebo málo kedy sa my aj vidíme na tom stage, hej, že čak to si pamätám, že Samotrnka za oponou väčšinou. Samotrnka mi povedal, keď bol pozrieť v Lune na môj špeciál, tak on vlastne všetky tie veci poznal, lebo vždycky na tom punchline aj všetky nové veci ideš a sú potom akože v nejakej obmene, ale už to raz počul. A bolo také, že však vlastne už som to celé videl, ale že bolo to pre mňa také iné to vidieť takto spredu, lebo hej, on vždycky je za tou oponou, to iba počúva a teraz presne to isté je pre mňa, že vidie to takto pokope celé a že si to pozrieť ako divák a strašne sa mi páčilo, že čo by som akože rád u teba videl možno, že aj viac je, keď si sa vyhrával, že herecky s niektorými vecami. Strašne sa mi páčilo, už neviem pri ktorých veciach to bolo, keď si presne ty, keď zahráš toho, že nejakú tú absurdnosť, že niekto ti niečo povie a ty už len ten tvoj pohľad.
Vieš, že a tam som normálne videl, ako si niekedy aj podržal 2-3 sekundy len pohľad. Ja hovorím, Ježiš, toto je super a ešte ty si tam aj, ja si to už teraz nepamätám, že ty si tam niekoho hral, keď si napodobňoval, aj tie veci, čo máš tu, čak Teleráno tam nebolo, tuším. Nie, Teleráno nie, tam nedával, ale že ty keď proste aj zahráš niekoho a teraz to nie je o tom, že ty zahráš a že však on ako vie imitovať, že on fakt znie ako ten, ale ten tvoj, že pohľad, že ako pre teba znie ten človek a ty ho tak zahráš, je strašne smiešný pre mňa. A normálne som bol taký, že boli tam momenty, kedy si hovorím, že toto je herecky akože dobré, že sa mi to ľúbi, že je to smiešné. Samo o sebe už to gesto, tvár a už to koľko razy urobí viac, ako keď niečo povieš, vieš? Áno. Čak to je presne to, že čak postupne, že to som tak začal, rok, 2 dozadu som sa s tým začal viacej hrať, som zistil, že naozaj, že párkrát, že som išiel nejaký set a dokonca, že niečo tam chýba. A že stačilo buď 2 sekundy, alebo ten ksich sa tak zatváriť nejak a proste strašne to vie pomôcť. No však ale vieš, že robí to veľa to fyzično acting. No jasné. Však a to som len chcel, že som si to všimol a že on je fajn, keď to človek vie a že vie si na tom stavať, vieš, potom, že ďalej. Tak toto. A mal si veľmi pekné tenisky. Hej. Tam som si ich kúpil. Hej, a scéna bola, akože tak ako aj Citron hovoril, že tá scéna bola veľmi pekná, to bolo veľmi pekne spravené, takže celé akože za mňa veľmi dobre. Ja akože aj hovorím, ďakujem, aj som sa zabavil, aj na veciach, ktoré som že už poznal, tak som sa na nich zabavil a bolo to také. Bolo to ako vidieť svojho syna, ktorý vystupuje. Áno. Cítil som takú hrdosť. No, akože však rozmýšľam nad tým, že niekto si to aj pozrie a vlastne už teraz aj tá túr sa dala do predaja, vieš, že idem s tým, že rozmýšľam, že akože asi bude aj väčšina z toho, ale určite tam aj nejaké budú iné jokes, tak som zvedavý, že tí ľudia ako to majú, lebo napríklad ja to mám, že keď mám nejaké obľúbené vtipy alebo čak, tak akože aj viackrát si ich kľudne pozriem, vieš, že som zvedavý, neviem, či ty ako si to mal vlastne, že po špeciáli, že vlastne si aj tiež s tým išiel. Vieš čo, ja som mal, to sme sa tu už rozprávali s Kupkom, ale hej, ja som mal stres z toho, že že do ryti je to vonku, budú to poznať ľudia, budú si to pamätať, nebudú si to pamätať. Zase je to taká vec, ktorú som išiel v podstate však minimálne rok predtým som obchádzal všetky kluby, všetky kultúráky, všetky svoje vlastné vystúpenia, všetky firemky s tými materiálmi, ktoré boli na tom špeciáli. Takže áno. Až tak som sa, ani nie, že nebal, bál som sa aj toho, že či tí ľudia videli ten špeciál, ale viac mi bolo, že kurník, ale že keď vystupujem teraz v Žiline a bol som tu s 2 10-minútovými setmi, kde som mal presne račkovanie policajtov a pôrod, dajme tomu, takže budú to poznať, nebudú to poznať a na toto ti poviem, nemaj z toho stres, nepamätajú si to tí ľudia a aj keď si to pamätajú, tak je to presne to, Kubo veľmi pekne povedal, že to je jak ten starý film, ktorý si kedysi videl, ale nepamätáš si a počas neho si taký, že ježiš, áno, však aj toto tu bolo, že vyslovene, ak to není nejaká silná rímovačka alebo že konkrétny strašne silný punchline, ktorý sa vrie ľuďom do hlavy, tak vtedy akože dobre ti povedia, že áno, dobre, toto som počul, ale celkovo tú hodinovú šovku oni nemajú šancu, my nemáme šancu, my sme fanúšikovia a ja si teraz pozriem Bill Burr, Paper Tiger, viem odtiaľ 3 rutiny, ktoré ti viem zopakovať od slova do slova, ale ostatné je taký akože taká hmla, ktorá ja viem, že to je dobré, no, takže tak. No a ja som to riešil tak, jak ty hovoríš a to sa mi aj ľúbi, že ideš do toho, že mať tie sety, ktoré boli v špeciáli a podoplňať tam nejaké vecičky, ktoré samozrejme zanechajú tú hlavnú linku a nerozbijú ti to, ale pridaš tam niečo. Takže to áno, no však som zvedavý, no však akože je to až v novembri, ale kupujte lístky na lístky.silnereči.sk, ale... To dáme do popisky, samozrejme. Takže bude aj Teleráno, hej? Myslím si, že možno, že hej. Ako Teleráno tam musí byť, Teleráno je super set, kamo. To je taká vec, že to by som možno, že niekedy v budúcnosti chcel dať ako... Lebo sa mi páči, špeciál. Hej, iba Teleráno. Ale skôr by som, že ako mne sa páči, keď dávajú tí niektorí komici, vieš, tí mladí a takto, Joe Lis, Mark Normand a takto, že oni dajú len tak 40 minút, len tak na YouTube. A že možno, že sú niektoré veci, ktoré by som možno aj tak chcel vyskúšať, že aj nejak takú klubovku natočiť, alebo jak to povedať, vieš, že niečo v tom zmysle.
No, však a ty si nenahrával to Teleráno na Tržnici? Nemal si to tam? Hej, ale ja by som chcel dať nejaké väčšie niečo, možno, no väčšie, akože to je... Hej, akože to áno, ale že či konkrétne toto Teleráno, lebo predsa len akože tam hovoríš o Lenke Šošovej a Romanovi Juraškovi, že keď je to ešte teraz relatívne aktuálne, že sa ešte stále si to ľudia, že však áno vlastne, že oni teraz nedávno dali túto výpoveď, dostali výhazov. Ale to som, vieš čo, to som tam iba doplnil na Tržnicu, že to není nejaké také, že... Aha, okej. To vlastne taký ten joke a čiže uvidíme, ale možno sa to ešte bude meniť, bol som odtedy 2-krát v Teleráne, takže zažil som veci. Jasne. Čiže uvidíme, no jak sa tie sety vyvíjajú, vieš, niekedy až mesiac alebo týždeň predtým, ako to už ideš, akože dať ti tam ešte niečo napadne hodiť, áno, vieš, áno. čiže... Alebo uvidíme. ako kúpkový deň potom, ako náhraš špeciál, ti napadne. Áno, Presne ináč tak. aj mne, dokonca presne ja mám čo mám nejaký set, čo miliónkrát som ho dal, aj špeciály, a potom som s tým desi išiel nejakých 5 minút iba z toho, áno, že tam mi nová vec prišla, Presne. že kurva, Presne, to nie je fér. tak. A toto sa mi stalo aj ešte, čo som mal taký starý set, že som s ním dlho vystupoval a potom som bol niekde, ja neviem, že sme presne takto, keď ideme niekam, že 2x20-25 minút máme dávať a tak, no tak povyťahuješ všelijaké archívy, aby si proste akože naplnil ten čas a zrazu po dlhšom čase ideš nejaký materiál a zrazu tam ti napadne vtip a ty spieš, ja už som všetko s tým obehal, ja už som to všade hovoril, ja som to už hovoril roky a teraz mi tam napadne niečo. A však to sme sa bavili aj toto v podcaste, že mne tam v tom môjom špeciáli, že napadlo, že fakt, že natočili sme to v tom Trenčine a potom na druhý deň som mal ešte Bratislavu v Lune o 5. a o 8. A tam neviem, či hneď v tom o 5. to bolo, že som niečo rozprával a tam úplne na konci, že ak som mal to porno, tak tam mi napadol callback z tých ITčkarských a ja, že je to možné, aby... No ešte, jak mi to napadlo, že sa miešali tie emócie, že jak mi to napadlo, tak som, že aký dobrý nápad, sa ľudia zasmiali a hneď za tým, že teraz. Úplne ti to zničí tú emóciu, že teraz ti to napadlo. Radšej to nemuselo nikdy prísť. Ale sme potom spravili, však to neviem, či sme sa aj tuto o tom bavili, že sme to, jak sme to s Mírom strihali, tak ja som tak chcel, že či to pôjde urobiť v postprodukcii nejako, že by sme, lebo tú vec ja tam pôvodne hovorím v tých ITčkarských a že by sme to nejako zobrali a dali to, akože, že sa to zopakuje tam. A normálne sme to spravili, čiže neviem, akože pre mňa je to také, že do očí bijúce, lebo o tom viem, ale už aj pre všetkých ostatných, ktorí o tom... Hej, my sme tiež pozerali ten tvoj špeciál a úplne som, že a teraz príde tá časť, kedy ale na sme to proste spravili, že sme zobrali tento audio z toho, dali tam, vystrihli nejaký záber na ľudí, kde sa... V inom tričku, vieš, si zrazu v Lune. Jak oný Andrew Schultz, keď robil, ten mal tam tie reklamné vsúky, vieš, tak áno. to bolo potom dotáčané. No a tak sme to spravili a som veľmi rád, že sa to podarilo, lebo ja som to mi robí povedal, že jasno, není problém, tak spravili sme to a ja hovorím, že ako to podľa teba vyzeralo, že dobre, aj potom, keď Lubka to videla, tak ono, že hej, že akože pohode to je, že není to... Čo? Nie, že pýtaš sa partnerky a človeka, ktorému sa už nechce strihať. No jasne, dobre. Lepšie to už nedáme určite, zbytočne by sme to naťahovali. Vieš čo, s tým sa už nedá urobiť? A keby sme... Nie, to už sa nedá urobiť. Nie, toto je najlepšie, čo si mu robíme. Není to vidno, dobre to je. Mám obed o 12, vieš, takže... No ale tak som bol rád, že sa to tam dalo a že keď som si tak pozrel, hovorím, dobre, není to také, že by to tam zarezalo a som rád, že sa to tam dalo, lebo normálne som mal až taký nepokoj v sebe, že vymýšľaš si, že vedome si vymýšľaš callbacky všelijaké a potom ti napadne oveľa lepší len tak spontánne na stage, vieš. A tak to je presne, to je super, že my si sami píšeme tie materiály a neujebávame, čiže vieme si tam... Ten materiál sa stále vyvíja. Pokiaľ ho podľa mňa budeš dávať, je dosť veľká šanca, že vždy tam ešte niečo nové príde. Čiže to je na tom krásne, na tom našom povolaní. Hej, a plus ešte ty, keď máš ten matrož nejaký a že on ti potom vlastne, že prejde nejaký čas a on ti sedí aj do iného kontextu potom zrazu, vieš, že rozprávaš a zrazu už cítiš tak nejako, že už to není to, už to není to, čo to bývalo. A zrazu, že sa ti to hodí, čo že v nejakom aktuálnom politickom, spoločenskom a hociakom kontexte, že teraz sa mi to hodí inak. Teraz sa mi to hodí, že možno je rozdeliť a každé dať niekde inde.
A že to je super, že je to také flexibilné, že to nie je, že dobre, teraz už je to hotové a ideš. Že ono sa to dá, akože ty si to vieš mať napísané od slova do slova, takže už je to nemenné, ale potom možno, že trošku ukracuješ aj samého seba o nejaké updaty. Áno, to ma baví presne, že viem si to takto presne, že mám niektorý že z nejakého starého materiálu, ktorý akože stojí za hovno, ale je tam proste nejaká pasáž, ktorá by sa mi hodila napríklad do nových tematických, tak to dám. A ešte to pimpnem a je to vybavené. No jasné. A už teraz, prepáč, ty si vravel, že máš však akože takú pauzu, ale od toho špeciálu pracuješ na nejakých nových veciach, alebo nejaké nové matroše máš popísané? Vieš čo, no mám iba to, čo som akože napísal, to, čo už som akože nejak 3-krát dával niekde a že je to celkom fajn. Vlastne nie, to som napísal, že 20 minút a urobil som z nich 10. A ohľadom čoho téma? Neviem, mám tam samozrejme klasika aj so Simonkou niečo. Také to tam mám najviac, no, že... počkaj, musíte to zrušiť. Čiže so Simonkou tam mám... Hej, hlavne asi tie vzťahové zazóny, ale tak vieš, no, bohužiaľ, akože už ma to sere niekedy, že iba o týchto veciach píšem, ale tak ty vole... Akurát som sa ťa išiel opýtať, že či rozmýšľal že nad tým, že Doriti už mám strašne veľa popísané o Simči, o Damianovi, o vzťahoch, o psovi, o rodine a musím vedome sa zamerať na niečo iné, lebo ja napríklad toto isté cítim teraz akože s tými detskými materiálmi. Ja som napísal pesničky, teraz zase mi napadlo niečo s udieraním detí, čo akože mala chodí udierať deti, však to sme sa bavili minule o tom a už normálne si musím hovoriť do Boha, však ale že nechcem sa teraz najbližší rok alebo koľko venovať iba tejto téme, aby proste ľudia prišli na vystúpenia, že no však Citrón otec, tak teraz bude zase otcovské rozprávať, alebo čo, že či to cítiš aj ty. Myslíš, že to má Miro Jaroš? Že furt mám pocit, že má iba také detské veci. Podľa mňa áno, lebo si zavolal Rytmusa do pesničky, takže evidentne chcel trošku zmeniť. Áno. Ako, vieš čo, ja to mám... Hej, ako už som nad tým aj rozmýšľal, že to mám, ale tak píšem si aj nejaké, možno, že čo mi napadne, ale tak keď to je život, ktorý žijem a najviac začínam v týchto situácií, tak akože čo, mám nejaký, že dobrý joke, ale poviem si, že no ty vole, nejdem to dávať, lebo... Téma má vôbec, hej. Ale akože mám taký jeden taký nápad, alebo respektíve taká situácia, čo som si všimol, že išiel, že taxikár nejaký, myslím, že do Telerána som išiel z Markízy po mňa, že akože odvoz som si zavolal, lebo však som pán. A normálne, že a ten šofér mi volá, že dobrý, že tu stojím, že pri Polovníckej. A že čo? Však Polovnícka reštaurácia a že ty kokot, už 30 rokov je tam kozlovňa. Prečo povieš, že Polovnícka? Lebo že kedysi pred 50 rokmi to tam bolo. Vieš, že typek proste absolútne nezmenil nejako svoje nastavenie. Čiže... Nie, to sú tí ľudia, čo sa nechcú prispôsobiť. Rómovia sú cigáni u neho stále. Hej, že presne, že... Muhammad Ali je stále Cassius Clay. Áno. Čiže tak, že niektorí ľudia presne, že ako keby vôbec absolútne odmietajú sa prispôsobiť dobe a že je to Polovnícka, tak však som tam chodil, keď som mal 5 rokov a že už máš 70, takže asi by si sa mohol zmeniť. Vieš, že... Ale tak to on až prehrotiť, že no toto bola jaskyňa, kedysi pravíkych ľudia, to bola jaskyňa, vieš, jaká nemocnica, to je jaskyňa. Tam stojím, kde kone sa napájali. Veľký močiar, nie, to je Kaufland, tu bol močiar. Hej, akože to mi príde akože celkom funny, ale hovorím, že musí ma to trafiť ako keby nejaká, vieš, ale napríklad politické veci, tam to nechávam radšej lepším komikom na tieto, vieš, to ja nejak nemám až také skill v tomto, čiže uvidíme, no. Hej. A ono vždy sa dá, ja sa snažím osobne, že aj keď príde tá téma o toho rodičovstva, manželstva, detstva, tak nedávať také tie klasické veci a manželka mi povedala a bol som s manželkou hentam a neviem čo, ale že zobrať tú premisu, kedy niečo sa stalo s manželkou alebo s dieťaťom a pozrieť sa na ten konkrétny problém a ako keby to odčleniť, že tak som sa snažil robiť aj tie pesničky s tým rytmusom, že je to vlastne rodičovská téma, je to detská téma, ale pozeráš sa na tú kombináciu Jaroš rytmus a neviem, či to tak aj ľudia vnímajú, ale mne to príde, že OK, nejdeš do tých klasických vecí a ja som s dcerou a dcera urobila toto a dcera povedala. A dcera, že ako akože keby... to máš veľmi dobre, to je super. Ďakujem, to som nechcel týmto si vypýtať pochvalu, lenže... Dobre, chcel.
Včera sme sa o tom máte bavili po ceste z toho kempu a Citron, že ako by som si mohol vypýtať pochvalu. Jak to ja donutím? Zavolajme ho na rozhovor a... Áno. Hej, ale ako... a mám tam aj... to som si uvedomil, že mám dosť veľa aj o masturbácii, tak mám tam tiež to. A mám tam akože podľa mňa... Mám tam tiež to. Mám taký funny bit, akože mám ho rád, že vlastne, že som si uvedomil, že prsteň svadobný, že kedy si dávam dole, a iba, že keď sa idem spať, alebo sa sprchovať, a že keď si idem honiť. A že prečo to tak je. Čiže vlastne to je celkom akože funny a funguje. To sme sa tuším bavili niekde, nerozprávali sme sa o tom, tam boli celkom dobré nápady. Dával som to už niekde, hej, čiže... Aha, okay. Čiže to je celkom také smiešné. A nosíš prstenok stále? Teraz ho nemá, lebo masturbuje. Hej. Dobre, tak ani ja. Teraz sa to tak trasie. Ale hej, nosím ho vždy. No ale to som chcel ešte povedať, ak ste sa bavili o tomto, že presne, že každý sa podľa mňa potýka s tým, že furt sa točíš v tých istých témach alebo niečo, že ono to bolo pekne vidieť aj, jak som bol na tom Billovi Búrovi vtedy pred tými 2 rokmi v Amerike a že bol čerstvo potom špeciáli, tom Red Rocks, či ak sa to volá. Áno. A zrazu, že on vlastne furt išiel tie isté témy, že len inak, len nové veci si spozoroval, ale že vlastne viac menej tá hodina bola akože tematicky tá istá, že žiadnu novú tému nepriniesol, ale akože bolo to smiešné, boli tam iné veci a nakoniec sa z toho vyklulo, že po 2 rokoch, keď sme ho videli v tej, vo Viedni či Prahe? Prahe. Tak aj ten špeciál vlastne, či ten už ho vydal, či nie? Ešte ho nevydal. Ešte nie, no to som celkom zvedavý, ale má ísť si na Hulu, či kde v Riti. Ja môže byť. No a... Neviem, či na Disney nevidie u nás. A to je vlastne, keď sme boli na ten špeciál, tak som zistil, že vlastne len dokopy 10-15 minút z toho, čo som vtedy videl, je tých pôvodných a ostatné nové. Že sa to postupne, že na to príde, že presne ako ty hovoríš, Teo, že ťa to trafí, ale ďalšia vec je tá, že áno, však ja si to všímam aj u teba, Citron, že vlastne máš dieťa, oženil si sa a že áno, tie témy, lebo sa ťa dotýka, žiješ v tom. Prekrýva sa to, no. Stále vidíš malú na ihrisku, ako bije deti, búchanie detí do hlavy a že toto sú všetko tie veci, ktoré zažívaš, tak akože bolo by iracionálne teraz, že naschvál hľadať niečo, čo sa ťa ani akože nedotýka, ale skúsiť len, aby to bolo iné, ale tam je tá dôležitá vec, aspoň podľa mňa, že čo je to za, aký typ komika to rozpráva, lebo každý, presne. Aj vy dvaja napríklad máte každý iný štýl humoru a teraz Teo svojimi storytellingami, že vieš, že tiež budete mať že rodinné veci, že ty so Saškou, on so Simonkou, niekde niečo, blablabla, ale každý dáte niečo úplne iné, to podáte inak a vyznie to úplne inak, lebo Teo je ten, ktorý že nechápe, prečo sa mu to deje, je nasraný, dávaš tie storytellingy o tom a ty sa zase na to pozeráš z tých iných vecí, že vlastne prečo tie deti bijú druhé deti a že ja to chápem, vieš, a že zrazu sa dostane, alebo tie detské veci, že presne, že detské pesničky a tam sa dá aj s toľkými smermi a ty si našiel tú svoju, ktorá je podľa mňa akože super, tá analógia. Ježiš, ďakujem, dostal sa aj od teba. Vidíš, nechcel si ma pochváliť včera v aute, kokot, a takto to dopadne. Ale vidíš, ešte za tú istú vec. To je úplne top. Áno, toto dobre hovoríš, že? Prepáč. Nie, ale že to je to, vezmi si aj tie špeciály, čo má. Tí komici sú akože, aj Louis C.K. často hovorí dobre o šukaní svojich rodičov, dobre, že nie, ale ako keby máš tam tie témy, aj Bill Burr presne, že má nejakú tému, takú nejakú všeobecnú a potom tiež ide do tej rodiny, vieš, posledné to má, lebo to proste žije. Ricky Gervais, áno, to je pravda. Ten už dookola je iba o tom, ako je bohatý a ako je svet na piču a no má to tiež a chce urobiť čo najtvrdšie joky o mŕtvych deťoch a takéto veci, hej, ale pravda, dookola, a potom je, prepáč, ešte, že toto je podľa mňa to, že Bill Burr, že u ňoho mi to napríklad nevadí, aj keď stále tie isté témy, ale tak on je GOAT pre mňa, vieš, že proste jeho pohľady takú myseľ, ako má on, to nemá hocikto. Ricky Gervais ma napríklad ten posledný už až tak nebavil, lebo už viac menej ničím ma neprekvapil. Samozrejme nechcem zase hovoriť, že je tam stále rešpekt a všetko, len chápeš, že ako pracujú tí komici. Aj Louis C.K., proste každý jeho špeciál je proste, že podobne tematicky, ale kokot, že stále, že čo ti jebe, že v živote by mi nenapadlo niečo takéto napísať. Že pohľad, že aj keď to vieš, čo je určitá spoločenská téma, ale zrazu iný pohľad, ako priniesol on, alebo ktokoľvek iný. A to je to, že každý z nich to robí autenticky, no jediný, ktorý to nerobil autenticky, bol Bill Cosby a pozri ho. Vieš, kde dnes mohol byť, keby mal normálne stand-upy o tom, ako
ako zdroguje mladé baby a pojebe ich. Vieš, všetci by sa na to smiali a nie, on robil, moje dieťa, a chocolate cake. Ježiš, to má Jim Jeffries, to má úplne nádherné, že keď si prečítate môj prepísaný materiál, keď si ho prečítate, poviete si, že he's a rapist. Ale keď si... A viete, koho materiál, keď si prečítate v živote, by ste nepovedali, že je rapist? Bill Cosby! Ja som k tomu chcel iba na margo toho Bill Burra, že jak si hovoril, že vlastne videl si ho po tých rokoch rovnaké témy, neviem čo. Som počúval jeden rozhovor s ním a sa ho pýtali, že jak on tvorí vlastne, že keď už zahodí ten špeciál a že jak sa pasuje s tým, že musí nové veci vymýšľať a nové veci dávať. A on, že počúvajte, že keby ste ma videli, že je to veľmi ťažké, je to veľmi taký zdĺhavý proces, keď do toho nabehneš a nová inšpirácia, že to není len tak ten dvojročný materiál, ktorý proste si pracoval na ňom a že iba tak zahodiť. A že keby sme ho videli vlastne tie prvé mesiace, čo ty si asi aj videl a dosvedčíš, že to tak je, takže to sú najviac hacky témy vo význame tom, že opakujúce sa, obyčajné, už 1000-krát premleté premisy a že on v podstate iba berie to, čo pozná, hádže špagety na stenu a tá, ktorá sa zachytí a je akože toto, tak dobre, okolo tejto témy, už ktorú som akože rozobral, tak idem sa aj venovať, ale pozriem sa na to zase z nejakého iného pohľadu a to sme videli v Prahe, že jak hovoríš, 15 minút je akože to, čo si počul a ostatné je doplnené novým. A je tiež pravda, že my to možno vnímame tak, že Ježiš Maria, píšem teraz stále o tom istom, neviem čo. A presne si spomínam, keď sme rozoberali najnovšieho Louis C.K., tak sme si povedali, že klasika, náboženstvo, pedofília, neviem čo, ale zase iným pohľadom, akože pozriem, že asi je to úplne normálne, že ten komik tvorí alebo opisuje rovnaké témy, len z iných týchto uhlov pohľadov. Ale ľúbi sa mi, že... To, čo žiješ, no. Hej, len prepáč, že ak si povedal, že jak ten Bill Burr hovoril o tom, že no mali by ste ma vidieť tie prvé mesiace, keď toto a ja si hovorím, že chcel by som mať takéto prvé mesiace. Chcel by som, aby vyzerali moje prvé mesiace takto, keď skladám materiál a dokážem dať takúto hodinu. Že áno, bolo to vidno, že to ešte neučesané, že sám povedal, že pozeral do telefónu, že si tak scrolloval v tých poznámkach a že dobre, ešte toto vám poviem a ešte sám povedal, no toto nikam nevedia, ale musím vám povedať, lebo mám na to vtip. A toto by som tak chcel vidieť, to si mal také šťastie, to ti strašne závidím, že si ho videl takto. Akože presne podľa týchto komikov vidieť pri práci, že presne, že už proste, že pracujem na niečom a proste čo raz ty vole na Netflix odo mňa kúpi za 20 mega. A teraz som počúval zase však We Might Be Drunk a ešte Rogena a rozprávali sa, traja rôzni komici to povedali a to je zase taký pekný insight do toho, keď tvoríš a nejde to a trápiš sa, tak hovoria, že to som ja vôbec nevedel. Louis C.K. keď vydal ten špeciál, takže si dal, že na rok a pol pauzu, že on bol oddrbaný niekde, neviem či v Južnej Amerike, alebo kde bol, proste, že nerobil. A že teraz sa po roku a pol vracia, že vedeli, že inak, videl som Louis C.K. že áno, že vlastne sa vracia. A že kámo, že to je vidno, že rok a pol nevystupoval. Normálne, že niekoľko komikov som počul povedať. Sam Morril u Rogena som počúval. Sam Morril a ešte zopár, tuším aj hostia nejakí, čo boli u nich, že áno, že je to také hrdzavé, ale že tam krásne vidíš, že tá komédia, že to je sval, ktorý keď proste ochabne, tak musíš ho zase rozpumpovať, napumpovať a vycvičiť, ale že dajte mu zo pár mesiacov, že on to chytí a že normálne sme videli, že Louis C.K. má že ťažký set, že normálne, že neboli to dobré veci, nebolo to tak akože prepracované, ale že ono to príde a toto ja vždy, keď počujem, tak som, že výborné, dobre. Aspoň v niečom sa môžem porovnať s nimi. Ja som napríklad túto knižku toho Egesiho si kúpil. Hej, to je zase nejaký reklamný blog, jak to dal do celej obraz. To som vám chcel ukázať, neviem, lebo Sam Morril to rozprával u Rogena o tej knižke. Je to veľmi dobré. Popičikám. A kde si už? To máš koľko si prečítané? Ešte nejakých 100 strán asi, 380 to má, čiže ešte 100 Ako strán. sa to volá? Open, autobiografia. Akože jedna z najlepších, ale tieto športové, ja to mám veľmi rád. Celkovo biografie ma asi najviac bavia čítať a je to, že po piči. A to je biografia, či tuším autobiografia, ne? To on písal. Áno, o ňom to je. Akože je to super, je to aj vtipné, tvrdé veci, ako po piči. No, že... OK, dáme do popisky. Aj ľudí, čo nebaví ten tenis, tak proste bude ich to baviť tá knižka celková, aké otca mal tyrana a pičoviny. A prepáč, že to v slovenčine preložené? Áno, v slovenčine. Super. A to je stará kniha už, vieš, čiže...
Aha, okej, to som nevedel, ja som myslel, že niečo nové, lebo tiež som počul Morela o tom rozprávať. Hej, to je, vieš, že to je niečo akože, že nie, že nové, že to teraz vyšlo v posledných rokoch alebo tak, ale lebo bratranec to, asi to čítal už celé a on, že, lebo však on kedysi aj sledoval ten tenis a tak a že on vôbec nevedel a ty asi teda už budeš vedieť, keď si už pomaly ku koncu, že on nenávidel ten tenis. Áno, to je od začiatku, to sú prvé vety. To sú prvé vety. Že to neznášal. Prvá veta, keď sa narodil. Hej, ale neznášam tenis. Aha, ide niečo povedať. Povedz, tata. Fuck tenis. A hneď, ja viem, nechcem to zase ťahať a rozvíjať tému, ale Mike Spirit nie, lebo... Jak si z Andreho Agassiho dokázal premostiť. Ja ti poviem prečo. Všetky konverzácie vedú Mikeovi. Nie, počkaj, vieš prečo ma strašne baví? Lebo on sa strašne snaží byť hlbavý a akože myslieť inak o veciach a tak. A ja vidím, ako on strašne podľa mňa jednoducho ide na niektoré veci, vieš. A že on bol teraz, som videl nejaké reelsko, že bol v nejakom podcaste, kde hovoril, že Bráško, vieš, že musíš robiť to, čo ťa baví, lebo si zober, že keď je niekto úspešný v tom, čo nemá rád, ako úspešný musí byť v tom, čo má rád. Vieš, a ja si hovorím, že to je taká logika akože tretiaka na základnej, že áno, ja chápem, čo ty chceš povedať, ale není to tak. Vieš, že a teraz presne mi napadlo, že hneď som si spomenul aj na tohto Agassiho, že neznášal tenis. Jeden akože z najpopulárnejších a asi aj najúspešnejších tenistov a že tak čo mal robiť? Čo ho bavilo? Akože bavilo by ho robiť čašníka, aký popiči čašník by bol lepší ako tenista, alebo... Jak mu donesiem tu ten Sprite, ty kokos, že naservírujem mu Sprite. A odchádzaš z reštaurácie, prosím vás, kto bol ten čašník? To bol fantastické. To bolo... Jasné, ale to chcem povedať, že toto ma bavilo, že tiež si to chcem potom prečítať, ale počúval som, však to môžeme dať tiež do popisky, Trevor Noah, čo má podcast nejak sa to What Now, alebo nie? To je, Trevor Noah. Trevor Noah. A on, čo má svoj podcast, tak mal tam toho tenistu Kyrgios sa volá. Áno. A to, že mnohí ho považujú za takého, že nejaký že rebel, že arogantný čurák a že nenaplnený talent, alebo vytvaný talent a je nenaplnený potenciál a tak. A zrazu ho počúvaš, ako on rozpráva o tom tenise, ako to berie a si povieš, kokos, ja mu rozumiem, vieš, že on je presne, že ja som nikdy nebol taký ako Federer, že ten proste tenis je celý život pomaly a že venuje tomu veľa a tak a že mňa tenis nebavil, ja som si chcel zarobiť a akože, že mákal na tom do tej miery, do ktorej a že nebola to preňho tá vášeň, ktorá, a Trevor sa pýta, čo ťa baví, že čo je tak pre teba, že dobrý deň, a on že ráno sa len zobudiť, spraviť si kávičku, porozprávam sa s mamou, nerobím nič také poriadne, vieš, že toto je oný. Úplne. Hej, taký salamista, ale on tam rozpráva akože o celom svojom živote a podobne a zrazu, a mne sa to strašne páči, tie porovnania, že sú ľudia, ktorí sú v niečom úspešní a fakt sú v tom, že až takí nerdi a že robia to od rána do večera, furt sú v tom. Ja neviem, že Eminem si píše texty, keď nemá papier už aj po tele, že furt musí niečo písať, aby to zo seba dával von. A potom sú ľudia, ktorí akože niečo robia, lebo ide im to, sú v tom dobrí, sú v tom úspešní, dokonca môžu byť to až najlepší, ale si povedia, že není to celý život, no tak a neznášam to, ale robím to, vieš. Že strašne sa mi to páči, tá pestrosť. To máš jak Nikola Jokic, najlepší basketbalista sveta, asi aktuálne. A on proste, že aký máte pocit, že vyhrali ste, že titul NBA je najlepší, on je, tak akože je to robota, no, že už môžem ísť domov, vieš, že, lebo on má najradšej to, že on do Srbska príde domov na leto a jazdí na koňoch, ale to nie, že na koni si, ale nejaká vlečka a tak na koňoch nejaký šport, úplne, že ty vole, to je... No horšie ako hobby horsing. Áno, je to, a máš tam aspoň živého koňa. Ja som presne počúval rozhovor s ten Stavros Gallianis, taký ten grécky komik, taký ten pribratý s tou poloplešinou a muletom vzadu, ale akože mega vtipný, taký uvoľnený. Nie je jedna z tých najväčších hviezd, ale toto. A bol bol u Berta Krajšera a Toma Seguru. Bert Kreischer a Tom Segura, však ja ich rešpektujem všetko, ale oni už sa dostali na ten level, že sú rokové hviezdy a pokiaľ nevypredá arenu, tak je to na hovno. Začína im to jebať trošku, no. Hej, a peniaze, ale však dobre, každý je nastavený akože jak je, ale to je, že peniaze, sláva, Porsche, taká jachta, neviem čo, a dobre, okej. A
tento Stavros im strašne krásne povedal, lebo sa rozprávali na tú tému, akože ten materializmus a konzum a neviem čo. A samozrejme sa pustil do toho Bert a hovorí, že kámo, že ja akože musí byť arena, musí byť zábava, musí byť robota, na rodinu jebať, ale on robota je workoholik šialený. Workoholik strašný. A ten Stavros strašne pekne povedal, že dobre, ale že kedy je už dosť? Že kedy akože si povie, že OK, že stačí mi, mám to, čo chcem a v podstate z neho vyšla taká veta, že ja si to chcem už, že ja chcem, samozrejme, že chcem zarobiť nejaké peniaze, aby som bol vybavený takým štýlom, že teraz čokoľvek sa stane, tak viem, že nemusím si robiť starosti a potom už prichádza ten život, kedy mám voľný deň a nemusím sa naháňať a nejakým spôsobom. A to je akože pekná tá mentalita. Tiež vidíš takú rôznorodosť v tých názoroch tých komikov, že nie, ja musím každý deň vypredať úplne všetko a robiť a potom sa akože v tomto prípade aj chvastať tými peniazmi. A potom sú presne takí, že však akože mňa to baví, ale nemusím sa tým zadrhnúť teraz tým komedy svetom. Hej, no a prečo, no však to je, ľudia sme rôzni, no tak ale vieš, no uvidíme, keby ich to fakt bavilo. Mne teraz vyhodilo také reelsko, jak myslím, že to bol asi v podcaste Nila Brennana, že tam mal Jerryho Seinfelda, ale také reelsko mi vyhodilo, že Seinfeld hovorí, že kedy sa to stalo, že je to o peniazoch. Furt je to o peniazoch, že čo robíš, aký job je o tom, že koľko zarobíš. Že to nejako v 70 rokoch, že vtedy to bolo, že ako cool je tvoj job. Že ty robíš toto, to je cool. A že to bolo len koľko si zarábal. Že proste, to sa mi strašne páčilo. To je dobrá pointa. A ešte na margo tohto, a zase sa vrátim k športovcom, mňa strašne bavilo a hovorí, ja neviem, aký je na Zinedine Zidane, že osobnostne, hej, že možno keby som s ním strávil 5 minút, tak spomínam, že to je aký kus čuráka, ale teraz akože, keď len vystrihnem z kontextu, tak sa mi páčil zase ten rozdiel, že pozrel som si nejaký dokument s Maradonom a sa ho pýtali na ten šampionát 86, že? Vtedy vyhrali 86. Áno. Kedy vyhrali majstrovstvá sveta a on ti proste ešte aj po 20 rokoch, po vyše 20 rokoch vedel proste rozprávať. To bolo proste ten moment, kedy sme dali gól a vyhrali sme a v tom semifinále, keď sme hento vyhrali a potom finále držal som ten pohár a doniesol som to do Argentíny. Proste ti opisoval s tou onou, že aké to je úžasné. Išiel, že proste, a že áno, to sú to spomienky, to obrovský úspech a neviem čo. A potom som pozeral raz taký dokument a to neviem, či nebolo o tom, ako Zinedine Zidane sa už lúčil s kariérou, mal mať nejaký exibičný rozlúčkový zápas a tak. A sa ho pýtali, a on vyhral v 98. Čiže ešte neskôr ako Maradona, čiže ten odstup tam bol menší. Proti Brazílii 2 góly. A že ten odstup bol akože kratší, ako mal Maradona o to, kedy sa to jeho pýtali a Zidana sa pýtali, že že titul v 98. ste vyhrali proti Brazílii a tak, a že aké to je, že tak keď si na to spomínate, tak on, že to už je dávno. Vieš, akože hej, však bolo to pekné, ale to už je dávno. A ja si hovorím, toto je, akože obe strany sú mi v niečom sympatické, vieš, že nemôžem sa ani vybrať, že toto je lepšie pre mňa, že som fanúšik tohto, ale strašne sa mi to páči. Jedna aj druhá reakcia, že má pičistano. Vyhral som majstrovstvá sveta, no ježiš, to už bolo. Poďme sa teraz pozrieť na toto. Potom som vyhral aj, ako tréner aj vyhral z Realom Madrid Ligu majstrov a tak, čiže ale počúvajte, aby som nezabudol, strašne sa mi páčilo asi jedno z najviac vtipných reelsok, čo som videl stand-up komika Chris D'Elia, čo dal o tých novodobých typkoch, že čo si dávajú, že iba crowdworky na Instagram. Áno. Som nevidel. A že komik príde a že what's your name? A že Johnny, a že wow! A potom začal tam dávať, čo ti jebe, že 65 miliónov videní a že he sold Mexico, which venue? No, how Mexico? Že proste, a strašne, že Chris D'Elia, ja mám rád, akože to je, že to má asi skoro 2 minúty to reelsko, ale to je tak vtipné ešte s tým jeho ksichtami a somarinami, že úplne to posunie gajillions likes. Nevieš to nájsť a poslať to? Lebo toto som nevidel. Či to máš uložené, že by si mi to poslal? Pozriem to na jeho profil a pošlem vám to, lebo akože normálne
Ja som skoro plakal, ty vole, keď som to videl. Idú teraz v Amerike tie, že crowdworky, ale mne napríklad vôbec nevadí, keď dáva komik crowdworky na sociálne siete a potom na normálnych vystúpeniach akože... Áno, ale akože toto... No, ale že to zamoruje comedy cluby. Normálne zase nejaké rozhovory, čo počujem, ja sa furt odvolávam. My máme rozhovor o tom, aké iné rozhovory sme počuli, ale to je krásne Inception, slovenské Inception. Tak aspoň si to ľudia nemusia pozerať. Inak fakt. A hovoril zase jeden, čo bol u Morela s Normandom, vraví, že kamo, že ja by som to zakázal, že mohli by comedy kluby zakázať crowdwork, lebo že ty tam máš 10 minút a že niektorí, že niekoľkokrát sa vie stať, že 4 komici po sebe idú, že tých 10 minút iba crowdworky. Že bez materiálu, iba tam prídu a že ty si kto a ty si kto a ty čo robíš a ty čo robíš a že už proste, že štvrtýkrát, keď sa to pýta toho istého človeka, nejaký iný komik, že hovorí, že do piče, však aspoň počúvaj tam vzadu, že v tej Amerike sú už nervózni z toho. Áno, lebo to sú tí TikTok stand-upy. Comics, no. Že vďaka tomu, že Matt Rife akože zabudli na to, že on je dobrý v crowdworku. Vieš, že tam je ten rozdiel, že máš, že crowdwork je podľa mňa, že krásna disciplína a je to super, ale presne, že niektorí ako keby iba na silu, vieš, akože tlačíš na pilu a tak, ale to je vo všetkom sa to ukáže, vieš, že dobre, získaš, neviem, 20,000 lajkov, že si sa niekoho spýtal, že ako sa volá, on ti povedal, že Matúš a ty, že ale bez punchlineu a presne, že to je tá pointa, čo ten Chris D'Elia robí podľa mňa v tom a je to strašne funny, že jak to zobral. To sa musí nájsť na tomto na Instagramu. Hej, však to nedávno to dávali iba, čiže... Ale ono aj v tomto napríklad, že keď sme niekedy, poviem príklad, že v Lune, kde nás je viac, vieš, že ideme aj 7-8 komici, tak normálne koľkokrát sa stalo, že som mal také, že však mám tento matroš a že ak chcem, že mám takúto náladu, že trošku akože nejakú interakciu s publikum, že skúsiť niečo povymýšľať tam, ale že zrazu, išiel som až v druhej polke a som počul, že 2-3 komici boli predo mňou, ktorí už mali také, že a vy kde robíte? A ja, že že už som to zrazu tak necítil, že už mi to prišlo, že už je to naviac, tak som to normálne vynechal, že už keď tak, že jak som počúval druhých, tak som sa len na to napojil, že už som nešiel, že neviem, že Šimon tam vyspovedal niekoho a niečo, potom čo aj Mako ešte niekoho zroastoval a potom možno, že ešte niekto a už mi prišlo, že to tam bude naviac a že vôbec to nepomôže tej atmosfére celého večera, keď ja tam ešte prídem a vy kde robíte, vieš, že ešte si vyberiem aj toho istého človeka, ale že už som akože nadviazal, už som išiel, že no a ty čo si hovoril, že si toto a išiel som ďalej, lebo jasne, áno, presne toto, čo ty Citron hovoríš, že zrazu to spravia 3-4 komici a už je to také akože o ničom, no. No vymkol sa to z reťaza, to je vďaka tým sociálnym sieťam, vieš, že rýchlo chceš ísť ku slave. Čiže... lebo ti to dokáže akože rýchlo urobiť, ale potom presne hovoria, že dojdeš na vystúpenie a tam není content, není tam proste ten... tá nejaká linka hlavná, nie sú tam joky, nie sú tam sety, že všetko je iba a ty čo sa smeješ, a ty jak vyzeráš také roasty, ono je to podľa mňa že ono je to podľa mňa super a však aj ja sa snažím to robiť v takom, že vyslovene, keď ťa niekto buď zaujme v tom obecenstve, alebo vidíš niekoho so založenými rukami, alebo ti niekto vykrikne, ale že keď je situácia, tak akože vtedy áno, ale nie byť pripravený na to, že dobre, tak teraz sa ideme 10 minút rozprávať obecenstvom. Tak podľa mňa presne, že je to o tom, že, alebo ten crowdwork je podľa mňa, že super, ale tiež do akej miery a keď sa iba pýta, že kde robíš a on ti odpovie, že robí v nemocnici a ty, že zdravotníctvo a ide ďalej, vieš, že... Dúfam, že nie v Trenčianskej. Áno, presne. Vieš, že tvoja šéfka je Dolinková, a ideš ďalej. No, kiš, hej, a on, že... Čo dostaneš ako vianočné prémie? Mihalnice? Hej, a to bolo vtipné, ale akože presne, že... Jak sme zhodnotili. Takže je to vlastne super, ideme robiť iba crowdwork. Dobre, takže od dneska vidíte, však Matt Rife ide mať špeciál na Netflixe crowdworkový. Aj, akože viem, že mal ten jeden, ten Red Flags, čo dal, či Red Flag, či ak sa to volalo na YouTube. No. A však akože som zvedavý, ale hej, že presne toto je to, čo sme sa aj bavili, že ono, presne ty máš taký pocit, že máš tam byť, že prídem na 10 minút a len tak sa bavím s ľuďmi, trošku ich porostujem, dobre, sranda a potom odídem, že to je, že aj mne to príde také, že niečo tu nesedí, niečo tu chýba. A... No však tie listky tiež nie sú lacné. No veď toto, máš takúto zodpovednosť, že zaplatil si človek listok len za to, aby si akože robil roasty
ale preto akože sa snažím nad tým rozmýšľať inak, že napríklad teraz, keď tvorím nejaké nové materiály, píšem, tak sa to snažím tak, že sú tam zahrnuté aj tie interakcie. Ak mám napríklad teraz tu s tou smrťou, hej, alebo aj s tou vierou, že sa pýtam, kto je veriaci, ako, ale ja vlastne niečo tam, keď tak ešte na nich vymyslím, zrostujem, ale ja si vlastne odskočím potom naspäť k svojmu setu a idem ďalej. Že to má akože... Že tam je nejaký content, nejaký obsah tam je, vieš, že to nie je len tak, a čo, vy veríte, a vy ste takýto, chodíš do kostola, ako si znásilne deti, vieš. A že si odskočím k tomu svojmu, ale potom, čo je pre mňa taký ten, ktorý sa ešte stále neodvážim robiť, že možno, že niekedy len tak, neviem kedy, že urobiť crowdwork toho typu, čo sme sa my veľakrát bavili, že skúsiť niečo vypointovať tam z toho, čo mi akože vyjde. Vieš, že je iné, keď len tak rostuješ, ako keď ideš, a párkrát sa mi to akože na punchline svojím spôsobom trošku podarilo, ale na tých pár minút, že niečo som jedného spovedal, robil si sa na to z druhého a potom som ich začal prepájať a potom ešte tretieho zapojiť a zrazu ty vieš, jak na džeme proste impro, že vieš tam proste sa napájať a vymyslieť nejakú vec, nejakú absurdnú a už z toho je akože nejaká vtipná scénka a že to už je taký podľa mňa upgrade toho crowdworku obyčajného, kde len roastuješ ľudí, vieš, a presne, to už je trošku iná záležitosť podľa mňa teda. Áno, no však ako je toho teraz veľa, ale tak taká je doba, veľa ľudí to skúša, no však aj tak potom tí najlepší majú svoje pekné prepáč. Ja som sa chcel opýtať, že či Tejko videl nejaký dobrý špeciálik, ktorý by nám odporúčil teraz v poslednej dobe. Vieš čo, ani som moc nevidel, ale videl som, Sema Morila si chcem pozrieť a toho ste už rozoberali. Jo. A viem, že aj... Staré, ďalej. Nie, ten Joe Rogan nový vyšiel, ale to som... Ja, no to som si tiež pustil vlastne. A čo? Vieš čo, prvých 20 minút som videl a sú tam akože fajn témy, on má také zvláštne, abstraktné témy a rozpráva tam o mimozemšťanoch a konšpiráciách. Však taká na jeho podcast je celý o tom. No. Hej, presne. A není to zlé, s veľa vecami ide až tak, akože, no však spochybňuje tam COVID a vakcinácie a takéto, tak si hovorí, že dobre. Elona Muska tam velebí, nie? A také. Tam som sa asi ešte ani nedostal. Alexa Jonesa tam akože spomína. A je to také, že dobre, však nesúhlasím s tým, ale chcem si vypočuť, že kam tá pointa pôjde. A niektoré joky tam mal, že fakt dobré, že to bolo vyslovene technicky napísané, že premisa punchline, čo mám ja rád. A jediné, čo mne úplne nesedí, že veľakrát to není ani že punchline, ale že je to zakričané. A to je pre mňa také, že OK, chápem, však vtipné to je, len mám radšej tie technickejšie joky. Dobre, ako za mňa taká, oddychovku sa to nedá nazvať, lebo si ohúčaný už po 20 minútach, ale nebolo to, že zlé, že by to bolo nevtipné, ale niektoré témy mi sedeli viac a niektoré menej. Ale je to iné, lebo on je proste tak kontroverzný tými svojimi témami, že už toto je zaujímavé. Že keď sa vieš odosobniť do toho, že dobre, nesúhlasím s tým, ale nevypnem to okamžite, tak si tam vieš podľa mňa nájsť aj tie vtipy, ktoré sú akože fajn. Ja som videl len Reelsko z toho, ako rozpráva, že viete si predstaviť, že keby som ja zomrel na COVID? Alebo niečo to bolo funny. To bolo vtipné, a toto bolo len to jedno Reelsko, čo som z toho videl. No. A to bolo presne teraz, čo zase som sa trošku nasral a smutný som ostal, lebo však sme sa rozprávali o tom filme, čo som teraz videl, No One Will Save You, kde je invázia mimozemšťanov. To som ešte Dobre je to? Je to super, kámo. Musíš sa pripraviť na to, že tam není dialog, ale že žiadny. Je to veľmi zvláštne. To je nejaké dievča, nie? Iba v nejakom dome. Je to dievča, ktoré akože prežíva inváziu mimozemšťanov na Zemi. A je to iný typ hororu, na aký sme zvyknutí, ale mne sa to veľmi ľúbilo. Ja mám rád, keď sa inak snažia urobiť ten film a vyjde to. A dvojka bude o takom chlapcovi, ktorý to moc neprežíva, tú inváziu. Hej, ktorý zomrel na začiatku. Dvojminútový z pohľadu mimozemšťanov. Áno. A tam presne pri tomto mi napadlo taká iba premisa, hovorím, že kurník, že nepočul som to nikdy a je strašne, však všetci vieme, že keď proste ťa unesú mimozemšťania, tak dostaneš análnu sondu. A že kde to do riti vzniklo? Že akože áno, ale že prečo aj South Park, že prečo o tom všetci vieme, že proste keď ťa unesú mimozemšťania a že prečo by chceli ti robiť tú análnu sondu? Prvá vec, čo... Že dojdu proste, že brutálne vymakaná civilizácia, ktorá je schopná medziplanetárne cestovať. Prvé čo,
pichnime im niečo do ryti. A začal som sa na tým zamýšľať, hovorím, dobre, však zapíšem si to. No a samozrejme v prvých 10 minútach Joe Rogan. Odkiaľ všetci vieme, že nám robia análne sondy. Ja viem, do ryti, škoda. Ale má to tam akože celkom pekne rozobraté. Dalo by sa ísť iným smerom, ale už je to téma, ktorá akože sa veľmi možno že v tomto prípade je prianie otcom myšlienky, vieš. Áno. Hej. Ale akože nevidel som teraz moc toho nového, teraz pozeráme doma Walking Dead, takže... tak to ste si zaverili na pár mesiacov. Už sme na 8. sérii, takže... Koľko je? 11. 11 sérií utekajú pred zombikmi. Okay. Hej, ale som si žil, že čo tam môžu akože, jak stratený, vieš, Lost, čo je tiež niekoľko má že do piči, však si stratený na ostrove, čo viac tam chceš povedať. Máš všetko v názve povedané, ale... Ja som to nevidel, priznám sa, takže neviem. Ani ja, ale to akože je celkom fajn, už potom sú tam nejaké ťahavé, no ne, vidíš, že keď iný režisér tam zrazu prišiel do tých sérií. Ale akože v pohode, bol som v kine na Deadpool a Wolverine, to som sa tešil veľmi, čiže paráda. Lebo pecka, akože fakt asi najlepší zatiaľ tiež chceme na to ísť, lebo ja som Deadpoola ešte do pár dní dozadu nevidel vôbec, ani jedného. A Ľubka hovorí, že to je super. Ja hovorím, viem, ale to je presne to, že strašne to akože udrelo všetci a mňa to je vtedy také, že ja si počkám. Hej. Ja nesom ovcobrášku. Presne som chcel, že ten Mike Spirity, ale už sa ti dostáva pod kožu. A ja že však niekedy si to pozriem a pozreli sme si jednotku aj dvojku a super to bolo a že skočíme, keď tak, jak to ešte hrajú do kina na to. Hrajú to ešte. Trojka je akože fakt, že masaker strašne funny. Že určite to bude vtipné a mne teraz, jak sme boli v tom Polsku, tak sme chodili, vieš, a teraz billboardy Disney Plus a tam nejaké tých polské veci a tak a zrazu som tam videl nejakú opicu. A že čo to je asi nejaký film o opičkách a tam niečo kráľovstvo, neviem čo to. A potom som otvoril svoje Disney a tam zrazu, že The Kingdom of the Planet Apes. Videl som to, hej. A zrazu, že počkať, že to je ďalší diel, vieš, ja som si nezačal pozerať a ja som veľký fanúšik aj tých starých Planet Opíc a toto. Hej. A zrazu pozerám, že oni spravili 4. Tak hneď som si včera pozrel, či predčerom. A to nie je ani taká 4, ako keby to je zase nová trilógia. Áno, ono to vyzerá byť, že akože nadväzuje to lebo ja že musím si tú 3 ešte preklikať, čo bola ten posledný, lebo že nepamätám si to, že ako to vlastne skončí, že už tá 2, 3 sa mi zlievajú, akože dejovo, a tak som si to len preklikal, takže mám zobrať. A potom sa začal tento diel, tak som bol zvedavý, že čo. A hej, je to vlastne ako keby načatie novej dejovej línie, ale s tým, že to nadväzuje na to. A aj som bol taký, že či to náhodou nebude nejaká chujovina, že to chcú len ždímať z tej úspešnej trilógie, ale dobre, neviem, ako sa to tebe páčilo, Teo. Hej, bolo to fajn, ja tiež som fanúšik, ja som si pozrel aj 2 Godzilla King Kong versus. To je ujebané, ako ja mám rád tieto, ja som akože silly person, čiže mne to úplne sa páčilo, výbuchy, veľké zvieratá, dimenzie, OK, predané. Výbuchy, veľké zvieratá, to z nejakú 90. roky na Slovensku. Myslíš dnes? Áno, to je dnes. Ale a vieš, čo by som chcel by som niekedy si zahrať vo filme v takéto Planete opíc, lebo ja som videl niekde nejaké tie behind the scenes, že ako to vyzerá, keď to točia. A to sú ľudia, ktorí majú tie všelijaké tie senzory ponalapované helmy na čo ti snímajú mimiku a tak. A ty vlastne hráš ako opice. Hovorím, ježiš, toto by som si strašne dal. Toto by si nejakého šimpanza by som išiel zahrať. Čo hral toho Cezara vlastne v tých oných prvých, ten Andy Serkis, tak on ešte hral aj toho v Pánovi prsteňov Gluma, no ešte aj toho hral tiež iba tvár, vieš, že hovoria, že najlepší herec, keď hrá cudzí ksich. Akože toho Cezara v tých prvých 3 vyzeralo, že skôr ho hrá Gareth Bale, ale a to mi tiež napadlo, že to je aký dobrý joke, a potom som tak začal googliť a že dobre, nie je to až taký môj nový joke, lebo to bolo strašne veľa memečiek, že Gareth Bale vyzerá ako Caesar. Toto ma napadlo, taký joke, mám to už dlhšie v hlave a neviem ako posunúť, lebo sú niekedy iba nejaké filmy, že nabehla, akože chceli chytiť nejakého politika, tak mu akože nabehli typci a ako jebal s nejakým chalanom. Iba tak, akože ho prichytili, že má ženu, deti a robí takéto veci. A potom si predstav, že... robí takéto veci. A on si vlastne predstav, že typek, že ináč videli ste ten film s DiCapriom, tam som hral a čo si tam hral? To nie je, to je akože...
nie je až také podstatné, ale však som tam v tom filme, vieš, že iba toho chalana, čo ho jebe ten politik nejaký a že celá jeho úloha a že to mi príde, že niektoré, že také sú úlohy, vieš, že mám kamoša, ktorý hral, že mŕtvolu. Čiže to môže byť celkom funny, že nejaké ponižujúce scény, že teší sa, že sa hral vo veľkom filme, ale čo si hral, už nepovieš. V seriáli jednom som videl, bol taký záber, kde to bolo, že ten Babylon Berlin, neviem, či to poznáte, to je na HBO ešte, alebo teda na Maxe, a tam bola jedna scéna v jednom dieli, kedy bola, že vypukla veľká kríza a tam v takej veľkej nejakej úradnej budove, asi nejaká finančná, alebo čo, tak všetci sa tam akože, niektorí sa zabili, obesili a tak, a vlastne bol tam len jeden záber, ako niekomu visia nohy, vieš, že na schodisku, tak a ty, len ten, čo šiel dole schodmi, okolo toho obchádzal a bolo vidno iba tie nohy. A hovorím, že hral som vo filme, v takom dobrom seriáli, neviem, vieš, že tuto. Presne, kámo. A ešte väčší level je podľa mňa to, keď niekto, že iba na chladničke vidíš fotku, že to je môj priateľ a čo, zomrel. A to je všetko ten hlava toho, že iba fotka na chladničke, vieš, a že to je všetko. Že ako prebiehal casting, no pošlite vaše rodinné foto. Nechceme nič, no rodinné foto, chceme vidieť, ako vyzeráte na fotkách. Hej, a vlastne to bolo všetko. Čiže akože to je celkom taká téma, ktorá možno, že keď to dobre uchytíš, sa to dá. Jasné. To je pekné. Dobre, Teuško, a ešte ja som sa chcel takto akože na záver opýtať, že je to ešte pre teba, že ďaleko, alebo už aj tak uvažuješ, však už sme to trošku načrtli, že dobre, že ako by asi teda mohol vyzerať možno, že druhý špeciál, kedy, alebo že nechávaš to tak na voľnobeh, že na nejakú tú možnú aj 40 minútovku niekde na YouTube, alebo... Ako je to také, že chcel by som tu nejakú tú YouTubeovku možno, že ale to vieš, to je možno, že rok, dva, to neviem, akože teraz ten špeciál, že bude aj tour k tomu a musím zbierať nové materiály. Samozrejme, už píšem inak, rýchlejšie, ako vieš, lebo tam sú niektoré aj 7-ročné veci. Vieš, presne ten prvý špeciál je vždycky také prierez s tou kariérou a už druhý uvidím, nemám ešte aj nejakú ideu, že ako, kde by som mohol ísť. Čiže uvidíme. Je to vo hviezdach, ako by povedal. Je to vo hviezdach, ale samozrejme chcel by som určite robiť špeciále. Super. Držíme palce. Ja som sa ešte chcel opýtať na to tvoje turné, že kam všade ideš a kto ti preskakuje a jak to máš naplánované, rozhodené? Vieš čo, tak idem to cez silné reči a mám tam, že Trnava, Bystrica, Dolný Kubín, Košice, Ostrava a ešte tam 6 by malo byť miest a Bratislava. No, čiže... Super. Čiže takto je to v predaji, uvidíme, ako to pôjde. Verím tomu, že ľudia budú mať záujem a pôjde to fajn. Čiže celkom sa na to teším. No, uvidíme. A preskakuje ti to? Šimona asi zoberiem za sebou na výlet. Dobre. Tak kupujte ľudia, dáme to do popisky a určite choďte pozrieť špeciál Prečo práve ja. Oplatí sa. Tak. Je to super. Ďakujeme, že si prišiel. Gratulujeme. Ja som doma, ja som v pohode. Že si prišiel do kancelárie. Hej. No. Díky moc a tešíme sa s tebou. Je to super, že to takto ide hore tá komédia. Presne. Ďakujem za pekný rozhovor. Dobrá robota. Good job, boy. Ďakujem. Good job, boy. Ďakujeme za posluchačstvo a za poslúchanie a rád som vás videl, hoši. Napodobne. Tak sa vidíme na nejakej akcii. My na Punchline, Kupko a Tejko s tebou, neviem, že kedy. Keď pojeme venčí psov. Dobre. Ako chodievame pravidelne. Ako vždy, každé ráno, ja v Dúbravke a ty v Starom Meste. Áno. Presne. Môj oštie lampu a tvoj nejaký strom, takže... Dobre, tak chalani, rád som vás videl a vám ďakujeme, že ste nás počúvali a pamätajte, ak ste úspešní v niečom, čo vás nebaví, nechcete vedieť, aký úspešní by ste boli v niečom, čo vás baví. No, piče, keď to povieš takto, jak idiot, tak jasné, že to vyznie blbo. Ale ty si musíš tam dosadiť ten jeho hlas, však to je hlboká, hlbavá téma. A to je ako? Čo? No neviem, no to už nech si každý predstaví. Plus nejaký podmaz hudobný a vtedy to chytá. Ja vám to dám do popisky. Nie, keď budeme mať 20 000 zdieľaní, tak to dám do popisky. Dobre. Dobre teda. Ďakujem, čaute. Ahojte.